Morning lads. Jak sa dneska máme, jak sa darí? Všetko v pohodičke. Vítajte, veselý, príjemný pondelok vám prajem. Ja som sa musel ešte odbehnúť na chvíľku, aby som bol absolútne v čilíčku počas dnešného streamu. To sa vám, myslím, podarilo dosiahnuť. Aký ste mali víkend, oddychli ste si a všetko? Ja som sa aj oddychol, dokonca som sa stretol s kamošom. Boli sme totižto kočíkovať spoločne. Teda, my sme kočíkovali, on s nami iba bol aj so svojou snúbenicou. Takže som mal trošku aj čerstvého vzduchu, som myslel, že mi nohy odpadnú. Anyway, ak som vám spomínal, tak tento víkend som si otestoval instinkt, ktorý mi v piatok došiel. Dal som si z piatka na sobotu 2 tablety hento sleep boostru. No ty kokot. Zobudil som sa síce o 6:00, že ja už som zobudený vyspatý, pretože malý trošku vystrájal. Tak som vstal a išiel som skontrolovať a hovorím, že lahol si naspäť, zaspal, takže idem to skúsiť aj ja. Spal som do 10:30, takže som si dal veľmi slušný 10-hodinový spánok z piatka na sobotu. V nedeľu bohužiaľ som si to nemohol zopakovať, pretože v momente zase, ak som lahol do postele, tak ma chytili absolútne krče v bruchu a vydržalo to 3 hodiny a nakoniec, keď som sa konečne bol vykadiť o 3:00 ráno, tak už som mohol ísť spať, ale zo soboty na nedeľu moja noc stála za vilý šprdel a nepomohol by mi ani Pán na nebesiach. Ja si myslím, tak trošku z toho viním vakcínu ináč. Ja si myslím, že za tie moje brušné krče a za to, že som sa 2-krát zosral počas tohto týždňa, tak že za to mohla tá vakcína, lebo fakt som nejedol nič, čo by som nemal. A navyše Kika jedla presne to isté, čo ja, takže asi by sa to prejavilo aj nejak ináč, ale hold, keď toto malo byť všetko, tak stále som s tým v pohode. Anyway, dobré ránečko Barsaky, dobré ránečko Omietkový démon, nazdar Nihilus, čau Reska, čau Romantik, čau Šmajdík, vítajte chlapci. Tak som přes víkend oprášil jednu klasiku, Warhammer ďalšie. Znáš cudzo, nechceš niekdy zahrať? Super strýlečko, mlátička s 4K tematikou, je to super hra. Space Marines, hej, o tom som už počul. O tom som už niečo počul. Nechcem mi otvoriť tú stránku. Hovorí, že Space Marine by bolo treba zahrať, hej. Je to takovej ten mentálne nenáročný zážitek Super Power Trip. Sú tu niekde videá aj z oného, z gameplayu, alebo sú tu iba cinematic trailery. Strílečko, mlátička, hej. Zopár DLCčiek tomu je, ako vidím. Zopár DLCčiek, kámo, 160 Dčiek. Všetko spolu. Holy fucking shit. Ešte, keď budem mať niečo na niečo takéto chuť, tak prečo nie, ale teraz som momentálne rozmýšľal skôr nad tým, že chcem dohrať L.A.Noire, lebo téma extrémne baví. Chcel by som dohrať ten Bloodborne, potom by som chcel dať toho Sekira, ale najskôr toho by som si chcel dohrať ešte off stream a vzhľadom na to, že som sa k tomu dostal počas jedného dňa, odkedy som to chvíľku dával na streame, tak neviem, kedy to stihnem dohrať off stream, ale včera som urobil slušný pokres, čo som sa to chvíľku zahral, no a chcel by som si zahrať Gotika, jednotku Gotika by som si chcel dať celkom. Si bol na 3. dávke a dali ti Astročínu, dali mi Pfizer, Astra sa už nepoužíval, Omietkový démon, takže po mojich 2 Astrách som dostal Pfizera tentokrát. A túžil som byť ostrihaný tento víkend, ale nevydalo, ako môžete vidieť, stále mám poraz na hlave a začínam byť riadne vlasatý. To nie sú DLCčka, to je Sega kolekce. A čo to znamená? Aký je v tom rozdiel? To netreba kupovať. Když je to v slevách, tak ten Space Marine stojí pár babek. Alright. Čau Jixm, nazdar, Trebík, vítaj, dobré ránečko. No a co dáš? Dáš na New Game Plus God of War? To sa mi nechce hrať. Kámo, jednak sa mi nechce hrať God of War, druhý problém je, že každý hrá teraz God of War a za to sa mi to obzvlášť nechce hrať.
Čo poviete, keď už je Djokovič deportovaný, skončí zase v base? Nemyslím si, že by sa mal Novák Djokovič nejak extra hejtiť. Ja neviem proste, aké boli jeho dôvody a všetko, ale dal milióny eur na nemocnice, ktoré riešili COVID v Srbsku, v Taliansku a neviem čo všetko možné ešte, takže zbytočne ho hejtiť asi nemá zmysel, sú to jeho životné rozhodnutia, že sa, ja neviem, rozhodol neočkovať, pretože mu to prišlo adekvátne, alebo neviem čo, každopádne bol za to potrestaný a tým by to mohlo skončiť. Ono, když je to veselé, takto hry od Segy, je Sega kolekce. Počkaj. Ale toto všetko vyzerá, že súvisí nejakým spôsobom s Warhammerom. Čo to je? Maty, ďakujem krásne za 7. mesiac. Pohodový týždeň aj tebe. Ďakujem Maty. Twitcher Pani, ďakujem za ten follow, čo si sem hádzal. Ďakujem, vítaj v Cudzopasniku, druže. Čau Patensen, nazdar. Asi je to 40k kolekce, tak ale niečo k tomu musí byť, lebo tu je napríklad, že Marine Race Pack, Retribution Orc Race Pack, Eldar Race Pack, no samé Race Packy sú tu všelijaké. Možno, že sú to skiny, ale je tu aj že Dreadnought DLC, takže asi aj nejaký content tam bude, kámo. Pochybujem, že je to niečo, čo úplne nepotrebuješ k tej hre. Panny, dobré ránečko aj tebe, vítaj. Fligo, nazdar. No, sú to hry a sračky k tým hrám, Čau Palino, jak je? Ale nic k tomu Space Marine ako takovýmu. Vieš čo, ako nechám si to tu niekde v archíve, ale teraz momentálne asi na to nemám úplne chuť, teraz mi to asi nepredáš. Neviem, akože teraz mám viacej chuť na nejaké akčné hry, takže teraz by bol čas, ale aj tak ma to až tak veľmi neláka. Hlavne nie som taký nerd na Warhammer, ako ty vieš. To nemá to pre mňa ten extra flavor, ktorý by ma k tomu pritiahol. Keďže nie som znalec z univerza. Čau to teda, čau. Ty sa pochvál, aký si mal víkend, ale šlo to. Malý celkom poslúcha. Až včera ho chytila nejaká náladička a nechcel spať a furt vyžadoval pozornosť a húkal a neviem čo. A to ja som tu sedel, hral som Sekira a počul som, že Kika ho nemôže uspať už na noc vo vedľajšej izbe. Až nakoniec ma zavolal, že nech to skúsim ja, kámo, za minútu spal, jak ja som došiel. Ona otvorila okno a ja som mu dal monológ, kámo, ja som rozprával na neho týmto svojím hlasom. A postupne som si uvedomil, že prestal mávať rukami vo vzduchu a prestal vydávať zvuky, ale že normálne zalahol, proste ruky vedľa tela, hlava zložená. Tak som na neho ďalej rozprával, ale aj tak za to mohlo asi hlavne to otvorené okno, že sme mu otvorili okno. Ak je po mne, tak zbožňuje proste mať otvorené okno a trošku vyvetrané v miestnosti, trošku chladno. Pretože zvyká sa dosť rozčulovať, no keď mu je teplo a cíti to proste, prejdeš mu po hlave, že ho pohľadká, že cíti, že je spotený, tak vieš, že môžeš otvárať. Aj keď zase, keď už je spotený, už je asi trošku neskoro otvoriť okno. Tak Kika povedala, že už ho budeš uspať len ty, tak to nie je zase. Pretože on vyžaduje jej pozornosť hlavne, vieš, jak on proste potrebuje ten cecík. A dakedy robí aj to, že proste ona ho nakojí a má ho ešte stále položeného pri sebe na vankúšiku a on proste drichme. A už nič nerobí, ona tam len sedí s ním a pozerá do steny a on si spí na vankúši, keď je uložený u nej v lone a ako náhle ho preloží, tak je zase hore, vieš. Potrebuje tu jej pozornosť. Ja ho vo všeobecnosti až tak veľmi nezaujímam. Akože dokážem ho zabaviť, dokážem ho aj uspať dakedy, ale on potrebuje ju. Tá matka je oveľa dôležitejšia ako otec. Anyways, kúpil som včera to God of War a som spoko s tým portem. Áno, keď si to nikdy nehral, tak je to dobrá hra. Objektívne proste God of War je najlepšia hra roku 2018. Dokonca údajne lepšie ako Red Dead Redemption minimálne, čo sa týka ocenenia za Game Awards. Takže
mala by to byť asi dobrá hra, aj keď sa to portne na PC. A bežalo to dobre, vieš čo, videl som to na niekoľkých streamoch, bežalo to dobre, takže fakt si nie je veľmi na čo sťažovať. Určite si urobil dobrú kúpu, obzvlášť, ak si to ešte nehral, len ja som v tej pozícii, že som to hral 2-krát a netúžim si to zopakovať, obzvlášť za to, že viem, že tí animácie sú bullet sponge strašné, respektíve nie bullet sponge, ale skôr X sponge, ale aj tak musíš do nich mlátiť dlho, kým konečne chcípnu. God of War ma tiež odradilo, bo je všade teraz. No, tak ale ty si to môžeš zahrať, vieš ako. Len ja to nechcem streamovať, keď to hrajú ostatní streamery. Všetci, aby sme to isté išli, kámo, to je tak zbytočné strašne. To je tak zbytočné, keď všetci streamujú tú istú hru, ale cez víkend som si požiadal o to, aby mi vývojári poslali kľúč k Dying Light 2. Nemám teda veľké očakávania, že by mi ho poslali, ale keby mi ho náhodou poslali, tak Dying Light 2 by som si určite chcel zahrať. Pretože jednotka ma nesmierne bavila. A sú to už pomaly 2 roky, čo sme hrali Sice nie 2 roky. A síce môže to byť aj 2 roky, čo sme hrali Dying Light. Nie som si úplne istý, kedy som to hral, ale viem, že ma veľmi bavil. Mohol si vypýtať 2 a ja chcem, tak to úplne nefunguje. Vieš čo, šmajdal, tak tomu dávam asi tak 5% šancu, že mi pošlu kľúč. Hlavne keby mi ho poslali, tak by som to mohol hrať o deň skorej, čo by bolo nice. Ale hovorím, nevidím to veľmi rúšovo, že by mi ho posielali. Predsa len väčší streamery ako ja kľúč nedostali, alebo zatiaľ nedostali, takže asi skôr nie. Ale na Dying Light mám celkom chuť. Sa to dá hrať i na integrované grafice, akože God of War. Na integrovanej grafike, kámo, však integrované grafiky v dnešnej dobe slúžia iba na to, že keď ti odíde tvoja primárna grafika, tak aby si vedel zapnúť počítač ešte vôbec. Čau David, čau, jak sa máme? Vy ste mali aký víkend, chat? Robili ste niečo zaujímavé? Venovali ste sa nejakej príjemnej gameske. Ja som si strašne chcel zahrať Stellaris, ale nakoniec som si povedal, že keď mám trošku čas, tak by som mohol robiť nejaký progres v Sekire a som rád, že sa mi aspoň podarilo. V podstate som sa v Sekire teraz dostal rovnako ďaleko, ako som bol predtým, akurát mám pocit, že moja postava je oveľa nadrtenejšia. Že proste opiče, aká som dal na 4. pokus. Easy. Lol, ani raz som nezomrel v prvej fáze. Fucking easy. Čau Salgrampix. Čau. No a samozrejme tie ťažké boss fighty ma tam ešte len čakajú, takže asi tak, no. Uvidíme, či budem machrovať aj potom, keď urobím nejaký progres oproti tomu svojmu minulejšiemu priechodu. No a dneska extrémne sa teším na L.A.Noire. Normálne ma mykalo, že si to zahrám cez víkend, ale nechcem hrať hry, ktoré mám rozohraté na streame, ešte aj off stream, ak to nie je také, že si to viem zahrať paralelne, ako napríklad v Stellaris, že mám save pre stream, mám save pre svoj playthrough a tak ďalej. Chápete ma, čo ja cítim. Anyway, pomaly by sme sa do toho mohli aj dať. Keď nemáme žiadnu tému, ktorú by sme nejak silno potrebovali prediskutovať. Fakt by som bol extrémne rád, keby mi poslali ten Dying Light. Ja sa pozriem, ja si skontrolujem svoj request, či tam náhodou nemám nejakú odpoveď. Keymailer. Prihlásiť. Nope, nič tu nemám. Ale každopádne, ak je niekto z vás registrovaný tuto na Keymaileri, ak ste sa niekedy venovali nejakému content creatorstvu, tak odtiaľto sa dá získať relatívne celkom veľa free hier. Väčšinou to nie sú úplne tie najočakávanejšie pecky, čo sem dávajú, ale občas sa tu objaví napríklad ten Dying Light, takže ja som si o to proste požiadal. A v rámci svojej žiadosti som im tam dal, že je mi jedno, či to dostanem na PS5 alebo na počítač. Normálne, že som takýto hrdina, že mi to vôbec nevadí, keby mi to poslali aj na PS5, nemusím to nutne mať na kompe. Môj setup by to zvládol na originál grafike na cca 50 fps. 50 fps je stále OK. To ti stále beží. Kámo, ja by som už tiež pomaly upgradeoval, ale tie ceny sú šialené, kámo. Ja proste nedám za grafiku 1500 ečiek alebo nejakú podobnú cifru. Asi im napíšu, že som influencer a skúsim to taký. Majú systém na to, ktorý ti to potvrdí, či si ako nie influencer, ale či spĺňaš ich kritériá na to, aby si o niečo mohol požiadať, ale inak, čo som počul, Tommy Space hovoril, že
jeho známi nejakí streamery, ktorí majú treba 100 divákov alebo podobne, že dostávajú odtiaľ free kľúče bez problémov. Tak hádam by sa mohli nado mnou zmilovať a ten Dying Light mi predsa len poslať, za to tomu dávam tých 5%. Hej, tie ceny sú mimo celý PC, bez grafiky, vyskladáš za nižšiu sumu ako grafiku. No, tak to je bohužiaľ. Neviem, dúfam, že sa jedného dňa znormalizujú tie grafiky. Svenne, myslím, že o Svenovi hovoril. Pani, myslím, že áno. Nechcem trieskať mená, ktoré nepoznám, vieš, takže radšej som nehovoril nič. Čau Andrej, čau, dobré ránko. Keymailer mám a fajn vec, teraz nedávno som dostal aj akreditáciu a nejaké tie hry, tam už mám aj covernuté. Ty kokos, ty si dostal akreditáciu Barseky. Ja som na akreditáciu v Keymaileri čakal asi 2 mesiace. Akože oni sa s tým fakt neserú, kámo. Fakt sa s tým neserú, proste. Twitch partner, nejaký ten výukám, nehovorím, že je to svetoborné alebo čo, ale aj tak 2 mesiace som čakal, kým ma konečne akreditujú a to Lika mi hovoril, že mal v priebehu pár hodín alebo niečo. Hele, proč by kto hral na PC, když si to môžu zahrať na PS5 ve 4K, tak pochopiteľ. To je no-brainer, jasné, že to budeš hrať na PS5. Akože v God of War by som si našiel dôvod na to, prečo by som to hral na PC s myšou a klávesnicou a síce tá sekera. Kámo, jak ja som sa v niektorých pasážach sral s hádzaním tej sekery. Obzvlášť, keď to boli puzzle a potreboval som to na 10 sekundy presne hodiť na správne miesto a mojim aimením na kontrolery to bol pain in the ass, ale to ma zase nepritiahne k tomu, aby som to hral na kompe, ono. Keď som to hral na PlayStation, tak aj keď mi to občas trvalo, 10 pokusov, kým som ten puzzle konečne spravil kvôli tomu timingu a kvôli miereniu, tak dalo sa to stále prežiť a drvivú väčšinu z nich som porobil. No, trvalo to viac ako 2 mesiace, takže aj u teba, Barseky. OK. Jo, same, taky som s tím měl problémy. Je to tak, no, ak nie si fakt god aimer na kontrolery ako napríklad Spaceman, tak to máš ťažké. Som si kúpil novú klávesnici. Ja práve rozmýšľam, že si kúpim nejakú šitnú klávesnicu, lebo včera som zase dostal vynadané, že táto moja mechanika, že kliká jak blázen a že kvôli tomu nejde uspať dieťa večer, keď ja sa rozhodnem písať. Ale sú to podľa mňa len také rečičky. Reči sa vyprávajú, chleba sa jí. Ja sa z týchto rečí nenajím. Včera som si pukol kolby a dostal som za to vynadané, že som urobil, že malý sa na to zobudil. A to som ani nebol v miestnosti, kde som si tie kolby pukol. Měl som stejnou, teď som si koupil ešte hlasitejší. Ja už proste tie hlasné klávesnice, kámo. Aj tak je to tak trošku ojeb, akože je to príjemné písať na tej mechanike, ale aj tak je to trošku ojeb. Je to drahé, tie mechaniky, vydáva to zvuky. Dobrá membránová klávesnica je fakt na nezaplatenie. Keď máš nejakú s nízkym ponorom alebo tak, to sa mi úplne najviacej páči. Doslova, najviacej sa mi páčia Apple klávesnice. Tie majú nízky ponor, tie rovné tlačidlá a všetko, nie je to možno úplne na gaming prispôsobené, ale aj tak dizajnovo, aj tým pocitom zo stlačenia gombíkov sa mi najviacej ľúbia tie. No kolby pukať nie je dobré. Je to asi úplne jedno umietkový démon a robím to celý život a reumu zatiaľ nemám, takže asi som v pohode. Ja som hlavne na začiatku nespĺňal tie základné podmienky, ale už som to dal a minule som si z ničoho nič dostal dokonca aj akreditáciu na VR, tak taká radosť vo mne. No akreditáciu na VR nemám, ale ja som svoje VR-ko nemal zapnuté, hádam rok. Ja neznášam rovné tlačítka, prečo šmajdal? To si kúp Keychrome? Keychrome, hovoríš, čau Peco. Jak sa máme? Keychrome. To sú nejaké Číny, že? Nejaké čínske custom made. Ale tak sú to mechaniky, kámo, to bude tiež trieskať jak blázen. Takže vyzerá to všetko fajn, super fancy, vyzerá to, kámo, jak klávesnica z 80 rokov, ale aj tak to bude trieskať jak blázen, 100%. A vidím, že je tam nižší ponor, ale aj tak je to zdvihnuté. Pozri sa, jak je to zdvihnuté, vidíš to? Ale vyzerajú cool, no. Vyzerajú tak riadne oldschoolovo. Ale mechanika vždycky bude hlučná.
S tým nič nespravíš. Môžeš si kúpiť nejaké super silent switche, ale aj tak budú hlasnejšie ako membránová klávesnica. Jsou lidi, co se přímo na praskání kloubů specializují, terapeuti, cikáni a s baseballkama a podobne. Jo no, ináč strašne veľa filmov pozerám teraz v poslednej dobe. Strašne veľa filmov. A potom, čo som si pozrel ten Pandorum, čo mi odporúčil Nihilus a ešte niekto spolu tuto z Nihilusom to odporúčal, som mal strašnú chuť na ďalšie sci-fi. Pozrel som si Annihilation z Natalie Portman, to bolo celkom taká zývačka. Ale tak nebolo to ani úplne najhoršie, ale pozrel som si včera znova Dragged Across the Concrete, alebo Across the Concrete, alebo nejak tak sa to volá s Melom Gibsonom a ten film je totálny odpalová, kámo, ale musíš mať veľmi silný žalúdok na to, aby si ten film užil, lebo je to docela brutálne. Ja si kúpil aj sa nízkoprofilovú mechaniku. Zeptaj si Olivera na tú nízkoprofilovú silent mechaniku od Logi, inak zdravím najlepšieho detektíva na SR. No to sa ešte ukáže, či som najlepší detektív, zatiaľ som to mal ešte celkom easy, vítaj FL, dobré ránečko. Čau Sefirot, čau. Mám drahú klávesnici jak prase na hraní. V Warhorse mi dali nejakou membránu za 100 káče na práci a tak som si zvyknul, že nyní mne tá mechanika štve. To je to presne, o čom hovorím, kámo. Keď si celý život fungoval na membránových klávesnicách, tak možno mechanika ani nebude úplne pre teba. Nechcel by som také vysoké klávesy, ako som naučený už pomaly 20 rokov na noťasoch, tak už nie som schopný písať na normálnych klávesniciach. Ja tiež, kámo, keď si vyťahnem noťas a píšem na noťase, tak úplne dobre to fíluje. Nevadí mi to proste, ale sú tam tiež také mekovské klávesy, že úplne rovné a ťuk, proste nízky ponor. Pusy Interstellar plúdne prič, jen to frnkne. Kámo, Interstellar ma nebavil. To je asi jediný Nolanov film, ktorý sa mi nejak extra nepáčil. Akože páčil sa mi, ale trošku som sa aj nudil, keď som tam bol v kine na tom. Možno sa mi to hitlo akurát do toho miesta, že to nie je úplne moja tematika a že mi to nič nepovie. Lebo drvivá väčšina ľudí stále básni o Interstellar. Že what the fucking good movie. Bohužiaľ, u mňa to nehitlo ten spot. Čau Darkitan, čau, dobré ránko. Stickenzy, nazdar. Nízky, vysoký klávesy a přechod je otázka 3 dní a seš Gucci. A tak to áno, to určite hej, ale keď pravidelne striedáš napríklad, že v práci máš úplne inú klávesnicu ako doma, tak stále preskakuješ medzi jednou a druhou, vieš, tak ťa to môže srať. Zistíš, že jedna z nich ťa serie potom. A väčšinou je to tá drahá, ktorú si kúpil za vlastné peniaze. Posilo teda Extended Edition a naozaj pol dňa preč. Minulé, asi pol roka dozadu som si pozrel Pána prstenov Extended, takže na tomto poli som v pohode. Tam mám resty splnené. Prípadne mix od Logi je trochu drahší, ale inak je luxusný na práci. Akože nemám vôbec ambíciu meniť túto klávesnicu. Kým bude fungovať, tak ju budem používať, lebo inak som s ňou spokojný. Len hovorím, mám tu doma nejaké sťažnosti, že je trošku príliš hlučná. Na mne by teda Interstellar byl v kine moc dlouhej, doma by bylo v pohode. No ja som ho videl iba v kine. Ja som ho doma už nepozeral potom. Videl som ho iba vtedy jedenkrát, keď vyšiel v kine a to mi stačilo bohato. Kto spomenul Interstellar, teraz si to budem musieť opäť pozrieť. Zývačka. Zaregistroval som sa na ten Keymailer a som eligible, takže čakám na akreditáciu. 2 mesiace a budeš to tam mať, hádam. Šmajdík. Je to dlho, kým ti spravia akreditáciu. A keď splňa všetky podmienky, tak vieš, že ti stačí len čakať. A rozhodne nemá zmysel to tam nejak refreshovať alebo niečo podobné, že by si to čakalo v reálnom čase. Ale zatiaľ, čo som si claimol odtiaľ hry, tuším, že 1 alebo 2 hry som si odtiaľ claimol, tak mi došli. Že je to také, že ich naozaj posielali, len neviem, jak to bude v tomto prípade, že s tým Dying Lightom, no. Ten Dying Light je predsa len celkom očakávaný titul a predpokladám, že si to tam claimuje tak 1000 ľudí každý deň. Čiže asi tak, no. Anyway. Poďme na ten L.A.Noire, nech neslakujeme, ale robíme aj nejaký progres. Dali by sme si nejakú variabilitu počas tohto týždňa, chat? Čo by sme si prípadne ešte mohli dať? Že by som rozohral aj ten Gothic simultáne s tým, že už mám rozohratý L.A.Noire, alebo že by som dal Bloodborne počas tohto týždňa. Original War je jasný, Original War bude v piatok.
Jedine, že by sa niečo stalo, čo sa nepredpokladám, že stane. Ale rozmýšľam, že zase by sme zaradili nejakú tú väčšiu variabilitu, aby som nehral stále túto jednu gamesu dokola. Stačí, keď niečo dohráš, to je challenge. Akože teraz som dohrával hry, však som dohral Frostpunk, dohral som Demon Souls, po 2 mesiacoch som konečne dohral nejakú ďalšiu hru a nie je to spojené hlavne s tým, že by som sa vysieral na hry, ale hrám väčšinou nekonečné gamesy a keď aj nehrám nekonečnú gamesu, tak keď som hral nejakú gamesu jedenkrát týždenne, tak to samozrejme chvíľku trvalo, kým som niečo dokončil. Villain Hearts nemám. Villain Hearts nemám kúpený, ale mám tu kúpených plno hier, ktoré som ešte nehral, takže niečo z toho súdka by som rád vybral, Peco. Ježiš, ak niečo, čo tu čaká. Aha, mám Villain Hearts, ok, dobro vedieť. Ja to tu mám. Villain Hearts, The Great War, Soldats Iconus Memores de la Grande Guerre, alebo Guerre. Kámo, to bude nejaká depresívna záležitosť, tento Villain Hearts, to bude niečo ako This War of Mine, nie? Evelyn, čau, dobré ránečko. Kedy už dohráš Original War? Už mi chýbajú tie piatkové streamy. Však som hral v piatok Original War, čo robíš? Tatarák, čo robíš? A potom, keď dohráme Original War, potom bude otázka, že čo ďalej? Že či znova Darkest Dungeon, alebo čo? Hútam na televízorom. Je tu niekto s fundovaným názorom? No ja určite nie, kámo. Ja by som kúpil ten najlacnejší, aký sa dá kúpiť. Zle si určite dieťa na prílišné ticho, túto chybu spravil i brat a teraz chodia po špičkách a zaspávať musia s dieťaťom a iné sračky. My sme si síce týždeň pretrpeli, než si mala zvykla na hluk a potom si zrieskať hrncami mohol a bolo je to jedno. Akože napísal si to jak Mongol Fligo, ale rozumiem, čo si chcel povedať. Ja súhlasím s tebou, ale ono je to také prirodzené proste snažiť sa byť potichu, keď to tvoje dieťa spí, alebo keď má problém zaspať, aby si ho nezobudil, aby si netrpel viacej, lebo aj žena je nevyspatá, alebo tak, vieš, a chce to už mať za sebou, no proste, takže snaží sa byť potichu, čo ti poviem, však vieš, jak to je, no. Bloodborne, jsem ready. Jak jsem psal, prošel jsem všechny záznamy a jsem připraven na další eye torture. Kedy si tu, David? Alebo lepšie povedané, kedy tu nie si? Kedy nemáš čas byť na streame? Podľa toho by som to zaradil, aby si tu mohol byť, keď ty túžiš po tom Bloodborne a ja ho túžim dokončiť. Nechcem ho ponechať v nedohratých hrách. Fakt by som ten Bloodborne rád dohral, len sa musím najskôr presvedčiť mentálne k tomu, že je to naozaj to, čo chcem, pretože bolesť, kámo, PTSD, to je môj druhý Dead Space, pri sám Bohu ten Bloodborne, s tým rozdielom, že Dead Space som dohral a Bloodborne nie, takže v niečom je to horšie, v niečom je to lepšie, minimálne som sa pri tom nestihol nasrať maximálne, takže som rage quitol stream. Takže v niektorých hľadoch je Bloodborne v pohode, ale to drte prdelníctvo mi fakt nechýba. Celý týždeň tentokrát, OK. Cudzo má porážku z toho. Hej no. Cudzo by si kúpil televízor, ktorý je od začiatku na krivo s Y Schmeidalf. You sure? You're sure about that? Že na krivo sa píše s Y. Kokos, dneska som nejaký gremanáci, pozrite na mňa. Obvykle sa nesťažujem, ale dneska sa budem. Dneska sa zameriavam na vaše drobné chybičky. Prepáč, že mám dyslexiu a dysgrafiu, obyčajné výhovorky. Minule som sa bavil s týpkom, čo hovoril, že tiež má dyslexiu a dysgrafiu. Ale že proste drilloval dovtedy, kým proste sa mu to nevžilo, aj napriek tomu, že má takéto postihnutie. Takže odvtedy žiadne výhovorky. Snaž sa písať správne, hoď si to do Google, jak sa to píše správne. Bráško, robím si srandu, hej. Predtým ako do mňa začnete hádzať kameň alebo niečo, robím si z vás prdel. That's not how it works. Ja viem, boha. Proste, ja som tiež postihnutý na hlavu. Mne to nemusíte vysvetľovať, že sa s tým nedá nič robiť. Kámo, ja mám mizofóniu, to je strašné. Ja by som fackal ľudí, keď jedia pri mňa, počujem ich ako jedia normálne, že by som im zafackal uši do hlavy a
nemôžem s tým tiež nič robiť a nemôžem ani fackať uši ľuďom do hlavy, pretože tak sa nespráva jeden funkčný človek v spoločnosti. Nebo respektíve funguje to tak, ale je to podmienený tým, jak silnou dis máš. No však isté. A teraz som pozeral, že nejakú vedomostnú súťaž s tými celebritami, alebo čo to vlastne je. A bola tam presne otázka, že keď vám vadia hlasité zvuky pri jedle, máte poškodený mozog? A odpovede áno alebo nie, hovorím, že jasné, že áno, volá sa to mizofónia, proste úplne bežný jav, jasné, že viem presne, čo to je, pretože ja som ten človek, čo na to trpí a prejavuje sa to tak, že niekoho počujem láskať. Chytí ma neovládateľný hnev a potom si uvedomím, že toho človeka predsa nemôžem zabiť za to, že vydáva zvuky, tak ma chytí panika z toho a ideálne potrebujem opustiť miestnosť, aby som to už viacej nepočul. Ideálne hold your composure, proste spamätal sa z toho, ale je to strašné, kámo, nejaké vianočné večere spoločné, kde pri sviečkach v tichučku proste si ješ a ja len počúvam, ako žužľú ľudia okolo mňa, tak z toho ma ide poraziť fakt. Vďaka Bohu, nie som sám s touto poruchou. Pendo, je nás veľa, je nás dosť. Ty máš vadu, že vidíš veci rovno aj čo sú nakrivo. To v skutočnosti vy všetci vidíte veci nakrivo a ja jediný to vidím správne. Koľko s tebou bych nemohli ísť na obed? Prečo? Lebo živiacháš, hej? Pri tom, ako ješ. No, ale keby sme išli na hlučné miesto, tak tam to nevadí, vieš čo? Tam to vôbec nevadí. Ako napríklad aj so Šmajdalfom som bol na obede, vieš ako môžeš teda chodiť k Aziatom, však ty tam mlaskajú stále, lenže oni tam nedávajú, oni tam iba pripravujú to jedlo. A navyše je tam húraj, takže to nepočujem. Bys chcípl z tý báby, co srkala polívku, jak malej smrad. Je to video, kámo. Je také humorné videjko o tomto, že dve ženské jedia, jedna srka a druhá proste z toho chytí panic attack alebo čo. Asi by som to nenašiel teraz, keby to hľadám, ale možno niektorí z vás to videli a úplne sa viem vžiť do tej situácie, do toho memečka. Niektorí ľudia fakt strašne, ale celkovo si myslím, že je to nejaké to slušné vychovanie, aspoň v našich končinách. Viem, že Aziati trebárs jedávajú hlučne, že u nich je to normálne, ale u nás je považované za slušnosť nemlaskať pri jedle. A myslím si, že je to normálne, že drvivá väčšina ľudí by to mala dodržiavať, ako napríklad, ja neviem, že sa počas firemnej porady nebudem špárať v nose pred všetkými, alebo grgať, alebo niečo takéto, že do tej istej kategórie spadá aj mlaskanie napríklad. Ja to mám, když koukám na Novbyho a ten buran a mlaská u toho a tvrdí, že nemlaská. Prečo sa díváš na Novbyho, Krysák? Anyway, dívaj sa na koho chceš, ale v momente, jak streamer mlaskne na streame, tak ja musím odísť z toho streamu. Proste môže to byť najlepší streamer na svete, môžem sa baviť úplne najviacej, ale keď budeš hrať na streame a bude rozprávať pritom s plnou hubou, kámo, ja to musím vypnúť. Ja okamžite odchádzam z toho streamu, nikomu nič nevyčítam, nikomu nič nevysvetľujem, ale musím odtiaľ zdrhnúť okamžite, lebo to nedávam. A bohužiaľ, momentálne sa dívam strašne veľa na Bekinku a ona žerie na každom jednom streame proste, ktorý kedy zapne, takže odtiaľ veľmi často odchádzam práve kvôli tomuto. Nie, ale chcem sa normálne najesť, občas sa mlaskne a podobne a nie byť celú dobu v strese, či nechlípnem alebo nemlasknem. Dobre, však fligo, to je OK, keď jedenkrát mlaskneš alebo niečo, tak je to proste iba ako keby ťa niekto pichol nožíkom, chápeš, ale nie je to, že niekto ťa non-stop kudluje, chápeš, 80 pichnutí už máš, keď sa to stane raz, tak je to v pohode, to rozdýchaš ešte. Protože odpoledne streamuje buď Noby nebo Checkloud. Streamuje veľa streamerov, Krysák odpoledne. Niečo by si našiel, určite niečo hodnotnejšie, ale nebudem ti kecať do tvojho výberu, je to proste tvoja vec, keď ťa to baví, tak sa na to dívaj, je to v porádečku. Kámo, keď som bol v Anglicku, raz sa mi stalo, že som šiel do práce autobusom, sadol som si a za mňa si sadla jedna a mala žuvačku, žváchala tú žuvačku jak krava a mňa išlo šlak trafiť, for fuck's sake, skoro mi jeblo tou cestou. Kámo, strašné. Žuvačka v uverovenom priestore a niekto to žuje, takže len si to predstavím, už ma trasie z toho, ma z toho prisám Kristu Pánu Ježišu na nebesiach. Ja tiež neznášam jesť na streamoch, hneď idem ďalej. Ja
hej no, jednak, že mi to vadí ako divákovi a jednak veľmi nerád jem na kamere proste. Ja mám pocit, že sa potrebujem rozprávať s ľuďmi a že všetko potrebujem komentovať. A keď jem, tak proste nerozprávam. A som medzi dvomi kameňmi tým pádom, keď náhodou sa stane, že jem na streame, že mám nejaký dlhý stream alebo niečo podobné a potrebujem sa nájsť počas toho, aby som nebol príliš hladný a tak, no nemám to rád väčšinou do seba. Pustím radšej nejaké video, naháčem to rýchlo do seba a môžeme pokračovať ďalej. Ja umieram, keď som v kancli a kolega sa pustí do svojho pravidelného jablka po obede. Chrúmanie jablka, kámo. To je tiež celkom vražda. To Kika teraz každý večer si dáva jablko, lebo potrebuje si dať probiotika a to si nehodíš len tak na lačný žalúdok, takže si dá jablko a ja vždycky. Druhé slúchadlo na ucho. Nepotrebujem počuť všetko zase. Tak si pustí Amorant, keď má ASMR a ťa naučí to mlaska neznášať. Kámo, pustil som si ho asi, ja neviem, 3-4 krát. Ježiš, počujem jedno oblíznutie mikrofónu a už by som skočil cez webkameru a natiahol je. Prisám Bohu, na mňa to má taký negatívny vplyv. Ja nechápem, jak sa na to ľudia môžu pozerať z môjho subjektívneho hľadiska, lebo mňa z toho ide rozdrapiť, ak mi je to nepríjemné. Ona sa tam namlaská, ja viem, že hej, ja viem, že hej. Ale ono ti to vadí kvôli tomu jedlu, alebo len to mlaskanie. To mlaskanie mne je jedno, že tí ľudia jedia. Ja chápem, že streamer sa potrebuje najesť a všetko. Mne vadia tie zvuky proste. A hovorím, je to poškodenie mozgu. Volá sa to mizofónia, je to celkom bežné, proste má to asi 10% populácie. Ale je to katastrofa, kámo. Je to katastrofa. To be frank, ja když si predstavil, že by mi buchta měla takhle olizovať uši, tak ji jednu plesknú IRL. Ako IRL mi to nevadí. IRL je to v pohode. To mi tak nepríde, ale keď to mám počúvať. Fucking hell. Streamer povzbudzujúci násilie. Ja nehovorím, že máte ísť natiahnuť Amorant, ja hovorím, že aby som jednu natiahol, keď to počujem tie zvuky. Ale radšej opustíme túto tému, ako poviem niečo, čo bude potenciálne reportnutelné a poďme sa hrať ten L.A.Noire, ktorý samozrejme nie je také isté, že sa mi podarí spustiť, čo som už dávno mal skúšať. Lebo naposledy to trvalo 6 pokusov, kým som ho konečne naštartoval. Dnes už má každá maličkosť, ktorá niekomu vadí názov. Streamofóbia. Určite existuje aj streamofóbia. Strach z toho, že niekto niekde streamuje a baví sa o tebe. To je jak strach z toho, že ťa niekde pozoruje kačica. Neviem ale, ako sa volá táto fóbia. Registrácia na updateovanie vírusovej databázy. Volume 3 pridelený. First try. Normálne na first try som to pustil. Čo sa to deje? Vo štvrtok na 4 krát, čo na 6 krát som to púšťal, teraz úplne na first try. Vo vesmíre je všetko kača, alebo nie. Pendo, ďakujem za pokračovanie v darovanom predplatnom od Ivana. Občas sa to naozaj stáva, občas ľudia pokračujú v darovanom predplatnom. Je to možno 2-3 ľudia zo 100, ale občas sa to stáva. Ďakujem, Pendo, veľmi si to vážim. Ideš streamovať z krajiny Djokoviča? Prečo by som to robil? Kámo, do Austrálie ma len tak niekto nedostane. Z 20 najsmrteľnejších živočíchov na planáte 18 žije v Austrálii. Prečo by som tam kurva chodil? Any gifters mod check? Omietkový démon si tak subtilne vypýtal giftiť seba. Takže sme sa dozvedeli, že cudzo chodieva ku Amorant. Nie, nechodieva cudzo ku Amorant. Raz za čas skúsi terapiu šokom a vždycky to skončí abruptly. Skončí to náhle a očakávane. Ale ja som mal, potom som nemal, potom som dostal a teraz pokračujem. Áno, ty si taký špeciálny prípad, Pendo, lebo ty si saboval aj sám a potom keď si nemal, tak si dostal. Takže v tvojom prípade je to trošku iné. Austrália, není to Srb, je to Srb. No ale vykázali ho z Australian Open. Ja počkaj, z krajiny Djokoviča, to znamená, že Srbsko, neviem prečo sa mi vybavila Austrália, to je fuk. Anyway, let's roll.
Reskať hady a pavúky väčšinou. Rozmýšľal som, že by som začal používať bezdrôtové slúchadlá ku streamu. Najviac, čo sa ale obávam, že tie bezdrôtové slúchadlá majú v sebe zabudovaný mikrofón, že ako náhle si ich spárujem cez Bluetooth s počítačom, takže mi to rozhodí mikrák. A že by mi to stále chcelo routovať cez bezdrôtové slúchadlá namiesto toho, aby používali tento vymakaný mikrofón, ktorý tu mám. To je moja ďalšia fóbia z posledných dní. Čo to tu máme? Ženská si číta knížečku, áno. Vôbec neviem, aký prípad riešime, len tak mimochodom, lebo som tu naposledy hral vo štvrtok. A moja hlava nie je uspôsobená na to, aby som si niečo pamätal 3 dní v kuse. Takže proste s ňou asi pôjdeme potolkovať. A tadiaľ to rozhodne nevôjdeme. Ja mám slúchadlá s mikrákom. A bezdrôtové a sú super, vydržia 2 dní nabité, akože aj tie moje sú super. Kde ich mám? Tu ich mám. Akože relatívne celkom veľká škatula je od nich. A relatívne celkom veľké šupy sú to. Normálne, že takéto pecky. Kámo, jak nos. Ale sú fakt dobré a vydržia mega dlho. Dostal som ich na Vianoce, ešte som ich nenabíjal odvtedy. Respektíve nabíjal som si ich na Vianoce, odvtedy som ich už nenabíjal znova. Čau, Raxenvel, čau. No podľa toho, kde si, tak krádež ručníku. What are we waiting for? Hneď vydrž Rasty. Venujeme sa tomu za chvíľku. Ja to potrebujem dočítať čo ešte. Mne ide do hlavy to, že prečo ju vôbec niekto sleduje, keď lepší content máš na iných stránkach a tiež zadra. To je to, že aký je content dobrý, to je celkom relatívne. Pre niekoho je dobrý content to, čo je pre iného absolútny odpad. A to, čo je, ja neviem, intelektuálny content, tiež nie je pre drvivú väčšinu ľudí. Sa pozri na Jupíka, napríklad Jupík máva, dajme tomu 120 až 150 ľudí na streame a pritom jeho content je na oveľa vyššej intelektuálnej úrovni ako drvivá väčšina contentu na Twitchi vo všeobecnosti. Phelps and Galloway, LAPD. Is your father home? He'll be home soon. He's been out looking for mommy. What's your name, miss? Nejak sa mi zdá, že mamu už nenájde. Can we come in? I suppose so. Ideme poriadne vyzvrtať malé dievčatko. Thank you. Priprav sa, Do you have a seat dievčatko. for me, Michelle? Porozprávame sa. Koľko máš rokov? 12, tak to je pohoda. We're gonna have a look around. Jupík je ranný mák. Jupík je super. Jupík má veľmi dobrý content. Chcel mať do roku 2022 cez 1000 divákov na streame. Hold to nevydalo, ale nie je to jeho chyba. On robí content správne, len bohužiaľ tak ako drvivá väčšina streamerov, ktorí majú aj zamestnanie, na to proste nemá toľko času. Najskôr si to tu obehám, potom pokecam s mladou slečinkou. A kto bude riad umývať? Akurát je to tu ponamáčané. I don't think so. Samozrejme pohárnič. Toho kamionistu, čo to v Trnave v centre zablokoval ulicu a mal cez 2 promile si zaregistroval. Kámo, nechápem týchto ľudí. Čo sadnú ešte k tomu za kamión s 2 promilama. Však bráško, to je tak jednoduché niekoho zabiť v tej situácii. Husle. Môžem ich rozbiť? Jak to robil Kurt Cobain kedysi, on to nerobil s huslami, ale s gitarou, ale aj tak. Som rebelský rocker detektív. Prídem a svedkovi rozmlátim husle. Vráť sa pekne do tej kuchyne a choď do umývať tie riady. Kámo, to nie sú moje riady, nebudem predsa umývať cudzie riady. Čo som nejaký... to slovo nemôžem povedať.
Dobre, poďme pokecať, dievčatko. Is this about Mommy? Daddy is trying to find her. Please tell me she's okay. I'm sorry to have to tell you this, Michelle, but your mother... Prdla na desku. Do you think you could answer a few questions for us? Tak ale Fligo 2 promile hádam nie je zostatkový alkohol. 2 promile znamená, že teraz som vypil 6 pív a išiel som šoférovať. Ináč to si Michelle Mollerová moc nepoplakala. Normálne, že dala... No dobre, poďme sa rozprávať. Stačilo trúchlenie. Dcera zavraždené obeti Deidre Mollerové. Radšej sa pozrieme do... Wait, perhaps there's more I can tell you. Ja som sa chcel iba pozrieť do dôkazov, ja som to nechcel rovno zabaliť. Chybejúci ja áno, to sme iba našli mŕtvo, už si spomínam, čo a jak. Otisky malých pánskych bod vedúci k telu. Čo sú malé? Nemohli tam rovno napísať číslo? Otisk provazu, jasné. A chýbajúci šperk. Posledný šperk odebrané z tela. Tak sa na to mrknime. Some of your mother's jewelry was missing. Can you describe her things? A ring, a watch. I never paid much attention to that stuff. Neklameš nám náhodou? Ja mám taký pocit, že nám celkom klameš, dievčatko. Dáme si jedny pochyby. You seem reluctant to talk about her jewelry. It's a touchy subject with Daddy. He thought she wasted too much money on her appearance. Fakt? Zle? Kámo, ja som si myslel, že som úplne na to kápol. Počkaj. Potrebujem sa tu rozhľadnúť ešte. Ja som tu určite som tu vynechal nejaký ten dôkaz. Ale ja už sa nemôžem postaviť. Ja už tu musím sedieť. Fuck. Dobre, no. Your mom and dad are happily married? What are you saying? Of course they are. Kecáš, dievčatko. Ale mne nezostáva nič iné, ako povedať, že mám pochybnosti. They weren't happy, were they, Michelle? Did your father ever hit your mother? Just the once. She said she would leave him if he ever did it again. He bought her a brooch pin to make up for it. Mommy always wore her golden butterfly. Golden butterfly. Jaj, už viem, čo som postrel. Pretože som najskôr mal dať túto poslednú možnosť a potom v tejto druhej možnosti by som sa dostal k tomu, že tam bol ten Golden Butterfly, ktorého sme samozrejme nenašli, takže zase zlyhávam len na tom, že vyberám nesprávne poradie otázok. Ináč by som sa posunul niečo ďalej. Hold. Nemám si veľmi podľa čoho vyberať. Čau Meldoník, čau, dobré ránečko. When did you last see your mother? Yesterday afternoon. I went to a dance at Belmont High. Mommy was supposed to pick me up, but she didn't show. So what did you do then? I was upset. Daddy came instead. Zase nám kecá. Prečo nám kecá? So you were hanging around the school for quite a while. What happened with your father? I don't know. I called and finally he answered. He came straight away then. Thanks, Miss Muller. You've been very brave. Bola veľmi statočná. Hey! What? Tohto herca poznám. Daddy, the police Hral are tento here. náhodou Heroes. I'll talk to the police. Daddy, Mommy is Že je to gone. on, že? Young lady, she's not even out of school. You can't come in here interrogating her like she's Your some wife kind was of... found murdered this morning. Found? What the... But she only... We have some questions that we would like to ask you. Sure, yeah. Yeah, I'll do my best. No, dobre, no. Nepíše mi tu náhodou, aká má veľkosť topánok, ináč krásny obrázok mu dali do toho oného, dôležitá osoba. Dobre, čím začneme? You phoned in a missing persons report this morning? Yeah, that's right.
Ale ona nebola No, I zakudlovaná, didn't David. come home last night. She left around Ona bola zaškrtená. 9:30. Pôrazom. Michelle was out at dance. She called me to let me know that Deidre didn't turn up. Vieš čo, kecáš mi, ale neviem, či ti to viem dokázať. Michelle Mullerová udáva opakované telefonáty bez odpovedi v noc vraždy. Yes, takže to je klamstvo, You prosím didn't pekne. report that she was missing till this morning? That's very unusual, Mr. Mueller. Not to mention suspicious. Look, I was annoyed with her. That's why I was waiting for her to come home. Why, you telling me something different? Ja to skúsim. You better think about leaving. Kurva. You're gonna have some trouble on your hands. Shit. Ja ho celého poseriem, už to vidím. Úplne to cítim, že ho celého poseriem. So you were here all night. You stayed in while your wife went out to pick up your Super, daughter? tuto som mal vybrať ten dôkaz. Yes, that's correct. You should come clean if you're having an affair or if there's something going on. I told you I was here. Were you saying I wasn't? Presne to tvrdím, bráško. So why did you take so long to answer the phone when your daughter called? Okay, I went out for a while. I was driving around. It's my way of relaxing. Dobre, jednu odpoveď som dal správne, každopádne. Skúsime tie otisky bot. Aj keď tým z neho asi nič nevypáčime. Ale o násilí v minulosti už niečo vieme. Your wife was beaten and then strangled. In your case, you have no alibi and a history of violence towards your wife. That's not true, god damn it. Akože malá nám o tom niečo povedala, ale nemám to medzi dôkazmi. Ja áno, toto motýly brožkou pená pro Deidru Mullerovou po príhode domácieho násilí. It is true, Hugo. You're a violent man. You try to keep a lid on it at home, but sometimes you lost control. Your daughter and your wife were scared of you. You don't know anything about me. I know about the golden butterfly, Hugo, and how you bought your wife off the last time you heard her. She liked to spend money, all right? Dresses, jewelry, her hair. It drove me goddamn crazy. Do I look like a Rockefeller? Nobody likes a cheapskate, Hugo. Nice. Druhá odpoveď správne. Celkovo 50-letí neteří k narozeninám. Ja neviem, kúpie pár bínu alebo čo. Čo asi tak urobiť 10-ročnej je radosť. Nejaký skin do Fortniteu. Čau, Neskve. Čau. Skin do Fortnite, to je dobrý nápad, hej. Ak hráva Fortnite, hovorím, že toho môjho malého už asi bude musieť začať zaškolovať do Fortniteu, aby začal v 3 rokoch už zarábať veľké peniaze tým, že bude pro gamer. Najmladší Fortniteový pro gamer. What size shoe do you wear, Mr. Mueller? Why do you ask? It's routine, sir. Simple process of elimination. 9s, I think. Zase mi kecáš. You know anyone who wears a smallish men's shoe who had a major grudge against your wife? Is there something you would like to tell us, Hugo? No, I do not. You finished making hints? Ale no tak. Getting hostile with us is a very bad idea, Hugo. Dobre, I'm 50%. no murderer. Make some arrangements for your daughter and then present yourself to Central Station for questioning. You gotta be kidding me, Phelps. Put the cuffs on him. This is an outrage. I didn't kill my wife. Your daughter is in the next room, Mueller, so I'm giving you a break. Don't make me change my mind, and don't make me come looking for you. Box. Nebudeme ho mlátiť pred jeho dcerou, Should predsa. go back in there and bust his ass. 1, we need to break his alibi, check phone records, canvass the neighbors. 2, we have motive of domestic violence, which probably goes for half the men in L.A. 3, we have no evidence tying him to the crime scene. Hello, detective. Pozrime sa na to.
surveillance z 50. rokov alebo zo 40. rokov 20. storočia. Klasárna. Proste klasárna. Minulostoročný surveillance systém. Proste suseda. Suseda, ktorá všetko vidí a všetko počuje. Vyzerá to jak Fallout. Vyzerá to jak Fallout spred postapokalyptického obdobia, alebo doslova Fallout je presne z toho obdobia. Ja mu věřím, je to jeho manželka, tak jaká pak vražda, co pak je hřích, ničiť vlastní majetek. Ja viem, že to bolo iba for the joke's sake, ale ja si tiež nemyslím, že ju zabil on. Určite to bol ten Dahlia killer. Ten werewolf. When is America gonna understand? Phelps badge 1247. It's about giving. How can I help, Detective? I need an address on a Belmont High School. Checking for you, Detective. Belmont High, 1575 West 2nd Street. Thanks. Chcel som manželku podeliť s márnicou. I'm stumped. Ideas? Ideme toto pokecať so surveillance systémom. Looks like she's got something. Yes, ma'am. Tá trávi v záhrade veľa času. News over the radio. And you can help us with our inquiries? Yes, sir. They had a row last night. I heard Mrs. Muller screaming. Did you see Mrs. Muller come home late last night at all? No, not at all. I did see Mr. Muller put something in the incinerator earlier this morning, though. I told you he was our guy. Now let's get this bum downtown and into a cell. Look, there he is now. Zdrhá. Kamo on nám zdrhá? To je had. Jedine, on nezdrhá, on niečo páli. Step away from the incinerator. Teraz zdrhá. Okay, but no shooting. We need Kámo, this guy to make nejaký it clean. futáž hodil. Kámo, to máš smolu celkom. Tak ale nechcem mi otočiť kameru. Ja nevidím, kam bežím. No, hurá. Boha, bočný pohľad na naháňačku, to je fakt super. On dáko pridal, počúvaj ma. On má nejakú pasívku na to, že keď uteká už aspoň 30 sekúnd, tak začne utekať rýchlejšie. Kokot jeden. Zase budem naháňať cez pol mapy. Jebe ti? Enough running, Hugo! Hands where we can see them. Dobre, bolo to scripted, pochopil som. Dnes sa dá na pestovanie kryštálov, o týždeň exkurzia do Dubravky alebo Michaloviec. A čo tam? Akože pre žltúnke. Aha, niekto tu páli topánke. Ajaj, toto vyzerá zle. This doesn't look good, Hugo. To vyzerá nepríjemne, Hugo. Get him booked in at Central, officer. Then put him in an interview room. We'll be speaking with him later. And inform the captain. Yes, sir, Detective. Is there someone you can call, miss? I don't. No one's home, and You need somewhere to stay, Michelle. You have other family? Grandparents? Aunts or uncles? call Aunt Kámo, Helen. doslova policajti ešte ani neodídu a on začne páliť topánky v súde na Try to get záhrade. someone down here from Čo je juvenile to za hall to talk to dementa? in the meantime. We ought to get some uniforms down here, clean up, take care of the kid. I think it's Dobre, ideme sa ale pozrieť na tú strednú školu. Ja si beriem toto auto samozrejme. Poď sem, Rasty. No ideš, Rasty, alebo zostávaš sedieť v tom aute? Je Rasty. Galloway, Homicide Division, badge number 564. Nazdar, Rasty. Can we get Ray Pinker and a Dáme si drag? services team to a house at 130 North Asi niečo, Bonnie Bray keďže Street? sedíš na mieste Send someone spolujazca. down from juvenile hall to look after a young lady. Z cesty ľudia. Idem ja. Čo myslíte, spavne sa mi v aute, alebo ani veľmi nie? Čau, Soro. Kámo, epicky vyhnuté. Si
Som zvedavý, že kedy sa tu Rusty objaví. Podľa mňa už ma bude čakať pri dverách. On pozná skratku totiž to na to miesto, kam ja som išiel. Prečo mi to pripomína mafiu, lebo to doslova vyzerá ako mafia. Áho. Toho som videl v tom filme v síti. Pozri sa na ňo. Jaký nenápadko. S čurákom v ruke za autom schovaný. So what if I am? Inform Detective Phelps that the coroner has report waiting. Police morgue downtown when he's available. Got it, KGPL. Go, Phelps. I'll take the car and see if I can cut him off. Rusty ho odreže. To znamená, že ho potrebujeme len poriadne ponaháňať. Už by mal byť trošku vyčerpaný, nie? Po tom, čo dal masturbation session. Som tak vedel, že pobeží do tejto uličky. Bolo úplne jasné. To, čo beží po bežeckej dráhe a nevie ani preskočiť prekážku, na čo by ju preskakoval, kámo? Keď ju môže obísť. No tak. Tak ale chyť ho, boha. Nie. On sa bude dívať na to, ako preliezať cez prekážku a potom ju preliezať tiež namiesto toho, aby ho drapol za kabát a stiahol dozadu. Dole kopcom má tiež nejakú pasívku, kámo. Jak to roztúroval dole kopcom frajer jeden. No dobre, poď. No to som si dobre nabehol na ten haymaker, on to naťahuje pol hodinu. A ja mu vbehnem rovno na tú pecku, až mi zletí čapica. Car 11K, car 11 King, come in. 11K, go ahead. 11K, see the janitor, a green 19... Hej no, s tým menom Phelps by nás radšej podozrivých mali naháňať v bazéne, mám taký dojem. Down in the parking lot adjoining the Belmont High School and playing fields, 11K code 2. Čo hovorili? What's your name? Who's asking? We can do this the easy way or the hard way. Name's Eli Rooney. You've been in trouble with the law before, Eli? Some. What are you doing around here? I like to keep an eye on the children. Strictly paternal, is it, Eli? Don't sass me, boy. A woman was abducted here last night, Eli, and murdered. And I would love to make you for that, you oaky motherfucker. Well, I wouldn't know nothing about that. A woman, you say? I like 'em a little younger than that. Turn out your pockets, Eli. Now, why would I do that? Because I'm about to break your fucking skull, Eli. Kámo, ale tie dialógy sú dobré proste. Nemôže. Ale hovno. On má toho motýlka. Veľmi zaujímavé. Get some backup down here, Rusty. We need to get this one downtown and into a cell. Ten pôjde do môjho vrecka I'll tell them we okamžite. got a kitty raper coming in. They can roll out the red carpet. Oh. Tým, že som odložil motýlka, tak som mu ukončil rozhovor. Veľmi zaujímavé. What time did you see the person park the car? Late last night, after school social, maybe 1 a.m. I've been keeping a good eye out lately. We've had problems with the child molester. Eli Rooney. Molester. Filthy son of a bitch. He was here yesterday before the dance. Was it him you saw park the car? I don't know, sir. I'd like to say yes, but the truth is it was pretty dark. Would you say Rooney is violent? Yes, sir. I would say so, yes. Thanks for your help. To bolo celé. A nemusím vyberať, či klame, alebo čo. Hen ten bourák beriem, kámo. Tento ešte nemáme. Ale najskôr si preťukneme toto vozítko. Lebo týmto si tiež nie som úplne istý. Porasty. Nové fáro bereme. Nie, toto už máme, ani nenastupuj. To nás nezaujíma. Tuto si zoberieme toto fajnové vozidlo. Pozri sa na to, Rusty, pozri sa na to. Dneska budeme šoférovať v štýle.
Sisitalia. Kámo, toto bude nejaký sportskár. Dobre, kam ideme? Belmontská strední škola. Nechceli sme toto náhodou niečo dokončiť, keď už sme tu. Nechoď nikam ešte, no však to ma tiež napadlo, Pattinson, že ešte by som nikam nemal chodiť. Mohli by sme možno dať nejakú tú intuíciu, až na to, že ju dať nemôžem. Tu bola niekde nejaká stopa. To vyzerá ako vražedná zbraň. Nechcem to spoilerovať nejak. Však nespoileruj, ale keď tak ma môžeš zadržať, alebo mi trošku pomôcť, alebo niečo. Keď vidíš, že som stratený, alebo tak podobne. Blood and skin samples. We better get Ray Pinker out here. Povraz. Čo by sa s ním všetko dalo spraviť? No to je nejaký krátky povraz ináč. Nemal som ho preskúmať viacej, akože už ho mám medzi dôkazmi, takže asi je to v pohode. Čaute, Mišak, čau. Asi Ranný. Povraz by pripomína Ranný. Však veci treba najprv ochytať, aby od tlačky prstov nebolo možné zobrať. Presne tak, snažíme sa nám pomôcť kriminálnikom. The overalls are stenciled H. To vyzerá zle, Hugo. What Eli does for a living. Skús ho lízať, zistíš aj chemické zloženie. Hej, jak v Detroit Become Human, kámo. Tam tiež ten detektív Android, čo som práve zabudol, ako sa volal, všetko oblizoval. No ptal sa, co všechno sa s tím asi dá udelať, tak píšu a zgraný. Hej no, však ja som to pochopil, Nihus. Viac menej. No, tam je telefón, už vidím presne, kam sa vybral Rusty. Cole Phelps, badge 1247. Tá hra je po letech farádni. Je no, je veľmi dobrá numeru. Ja sa strašne bavím pri tom. Certainly, detective. I'll get in touch with the watch commander. Thank you. Vráťte sa na centrál kvôli výsluchom ani hovno. Ešte potrebujeme nejaké veci poriešiť. Wow, that looks like a beauty. Paten sa neveší, tu sú ešte nejaké dôkazy po zemi. Niečo by sa nám to ešte určite šiklo. Možno v tých smetiakoch. Však on sa podobá na cudza. Tá tvár, to je cudzo. Akože kto konkrétne? Cole Phelps? Alebo Rusty? Alebo ten child molester? Nedáme ešte reč? Podľa mňa to bol on, kámo. Aké má iniciály? Možno to nebol on. Ten, čo volal pri tej budke, takže Phelps. Dobre. Rusty naskočí do nášho nového bouráku. I say we make Rooney for this. I think we should lay it on him. He was near the car, he had her jewelry, the DA will love him for it. Even if he didn't do it? Who cares whether he did it? You have kids, Phelps? He needs to be taken permanently out of harm's way. And we let Mueller slide? For a while. He gets a free pass for now. No, to auto je celkom rýchle. I don't know about this. Na tom sa bude dobre búrať. We caught him trying to destroy evidence in his backyard, and that was his car with the bloody tools in it. I never said it wasn't Mueller. Hell, he probably killed his wife, deprived that poor kid of a mother. But he's not an immediate danger to anyone else. Akože má Rusty pravdu. He's a threat to every kid at Belmont. He's a peeper, Rusty. We can pick him up for something else. You really want to run that risk? Rustyho logika, hoci ak je flawed, tak celkom je rozumiem. Proste asi máš svojho podozrivého, ale aj tak by si najskôr mal zobrať tohto oného šmíráka, pretože je momentálne nebezpečnejší.
Sorry guys, ale zmeškal som rannú fecal story. To si zmeškal, no. To si zmeškal, Bubu. Ale každopádne, dobré ránečko ti prajem teraz. Kam až ideme? A nechcú nám ešte pomedzi to zavolať, že máte tu nejaký ten prípad. Jak to už býva dobrým zvykom. Čo je to za klip, Šmajdolfe? To som čítal na aktualitách, Nílu, že ste mali medveďa niekde a snažili sa ho vystopovať. Človek by bol povedal, že je jednoduché nájsť medveďa v meste. Hold, nemusí to tak byť. Dobre, najskôr prešmedíme kanceláriu, či tu náhodou pán koroner niečo neskrýva. Nejaké fotečky alebo niečo. Phelps, Rusty, thanks for coming. Can you blood type the shoes that we bagged and see if they're a match? Sure. It'll all be in the report, but I'm assuming you want the details now? Please. Cause of death is strangulation? Correct. Zastavím, že je to taký lesopark, že jeden kríčok je tam. To mi pripomína ten vtip, že rozprávajú sa dvaja patológovia, že minule som tu mal žensku, ktorá mala kundu ako kvašák a ten druhý sa opýta takú zelenú a on nie je takú kyslú. Jaký joke. We've got to nail this guy. Dobre, a čo s tým akože mám robiť? Based humorník. Yes, to som ja. Kámo, kde sú tie dôkazy? Respektíve tie stopy. Som sa pozrel na mŕtvolu a tam nič. A, 8. Super. Bol to Hugo Moller. Kde asi bude to, čo hľadám? Ukážem si prstiačkom. Kde to len môže byť? The shoe prints? Size 8s. Very similar to the impressions from the Henry case. Kvašák mňam. Now, who do we remember got caught in bloody size 8s? I think we have our bird. Kvašák, kámo, k týmto oným cestovinám s vajcom. To nevyzerá na ten povraz. Nope, to bude tento. Tento posledný. Takýto pekný motaný povraz. Pozri sa na to. Ideálne je pristane ku krku. What are the normal uses for that kind of rope? On boats, mooring lines. 8 sú maličké topánky, Bubu. Although Ray says that they're sometimes used as bell ropes in churches. To sú nejaké 36 alebo tak. Jawing, we need to get moving. Aspoň pre pánov sú malé 8. Toto už máme akože vydôkazované, alebo niečo s tým ešte treba spraviť. Kámo, nemalo by sa to zamknúť ako dôkaz, keď už to máme preskúmané. Lebo ja viem, že toto je ono. Knedlíky s vajíčkami bez okúrky, to je smrteľný hřích. Stejne tak čočka. So are we looking for a sailor or a minister? Well, in my experience, sailors seem to have the greater libido. Was Mrs. Muller criminally attacked? No external or internal traces of semen. Thanks, Mal. Anything else comes up, you let us know. Kokos, dal by som si niekedy knedlík vo vajíčku. Minulé mi ho Kika spravila, úplne som na to zabudol. Som sa aj sťažoval, že nikdy som nejedol knedlík vo vajíčku. A že čo tára, však minulé som ti ho spravila. A hovorím, že fakt, zabudol som.
Prečo jej nechali trčať nohy? Určite je na ne zima. Hlavne, že jej hlavu zakryli. To je problém so všetkými prikryvkami, kámo. Buď si zakrieš hlavu, alebo nohy. Normálne si nehejte vybrať. Liquid. Akože palce mám oblízať, alebo čo? Weirdo. Myslím, že odtiaľ to máme všetko, čo sme potrebovali. Už asi nič nenájdeme. Nejdem porcovať nič. Stabbing gross. Proč sú v márnici muži kultúry a rádi sa koukajú na chodidla. Jak Tarantino, kámo. Každý tu má food fetish. Kámo, reskat už je studená, už by to išlo ťažko podľa mňa. Bola v chladničke. Ani príjemné by to asi nebolo. Kým je teplá, no to práve nie je. Dobre. Mám dojem, že toto nedopadne dobre, tento výsluh, na ktorý idem. Nemám toho dosť. Respektíve mám toho dosť na Huga, ale ja si nemyslím, že on je tým vrahom. By ma zaujímalo, ak povysvetlil všetky tie dôkazy. Carruthers is a good man, professional, diligent. If you're working with a pro, it's easy to overlook the grim reality. Sa dívam do četu namiesto, aby som šoféroval, že jo? Taký foukni do mikrošky na 10 minút. Bude jak čerstvá, kámo, by mal plus grade. Wrong kind of man can get awfully lonely rattling around a joint full of corpses. Rusty, that's like... Hey, come on! Ten zastal na správnom mieste. Rusty, that's like something out of the pulps. Been reading the same ones as me? I thought you were usually too drunk to get through a magazine. You know, if I close one... Chcel som počkať aspoň na koniec toho rozhovoru. Celkom ma to zaujímalo, že čo si rozprávajú. Ale nevydalo, príliš som sa priblížil k policajnej stanici. Ty by dobrý vodič cudzo? Vodič z povolania, kámo. You better not go soft on me. Hovno cucár. We'll work the evidence, Rusty. Let him do the rest. Are they ready? Bowler's in 2 and the pervert's in 1. Get in there and get a conviction. I didn't want to arrest the kid, so I gave him a dust that he won't get. Boys, you've really... Captain, we were on our way to interview Eli Rooney. Yes, Phelps, I know. This particular fiend is an old acquaintance. I have tried to reaffirm his belief in a wrathful and terrible God. Whichever way it goes, I'll be dealing personally with him. Kapitán je drsňák. Čau, Romy. Bavoráci robia aj hovnocúci. Či to preto, že jazdíš na ropu? Neviem, proste volám svoje auto hovnocúc. Neviem už ani, jak som k tomu došiel. You see me asking for your sympathy, boy? Dobre, poďme na to. What size boot do you wear, Eli? Kind of like anything I can get my hands on. I'm wearing 11s. To určite bráško. You're maybe 5'5", 5'6" tops, and you wear size 11s? I don't think so, Eli. That might be on the large side. Maybe 10s. Maybe 8s. Now that I come to think of it. Why punish children with your iniquity, Eli? Do you think I was never punished? You must know what you're doing is evil. Well, son, nobody's perfect. Okay, dobrý začiatok. You down on your luck, Eli? I had worse. My family ate roadkill during the Dust Bowl. But you have a job. A parolee has to have a job, correct? I had me a job down in San Pedro. I'm looking for something new. Mám taký dojem, že kecá. Ja by som chcel nahliadnúť toho zápisníku iba. Ja takto, OK. OK,
To mi nič neprinieslo. You down on your luck, Eli? I've had worse. My family ate roadkill during the Dust Bowl. But you have a Čo na job. tom dvojzmyselné, David? He has to have a job, correct? Akože nejakomu cucám hovna z ryti, alebo čo si myslíš, že by mohol byť ten dvojzmysel? This place you worked have a name? Hennessy Marine. Čau, Lucky. You can't miss the place. Big yellow letters, HM out front. They give you any workwear, Eli? Sure. Green coverall. Dang thing was hot. Felt like I was back in the pen wearing it. Nice. Určite tam majú prístup k lanám. Ak je svetlo rýchlejšie ako zvuk, ako je možné, že počujem BMW za mnou trúbiť predtým, ako vidím zelenú na semafóre? Zaujímavá otázka. Lebo on už vie, že naskočí. Nemá náhodou ten odpočítavač. V Bratislave je zo pár takých semaforov, ktoré majú odpočítavač, že kedy naskočí zelená. No asi tak, cucať hovna, to môže byť dosť rozdielne veci. Stále sú to hovna. It's not a nice thing to go calling them. What would you call them? I can't say. I learned a long time ago not to go talking about the things I like. Talking about it just seems to get people's dander up. Answer the goddamn question, Rooney, before I brain you. See what I mean? Short answer is yes. You have any preference regarding rope, Eli? I know a good rope from a bad rope, if that's what you mean. That's not what you mean, is it? Any old rope will do me fine. Vyzerá, že hovorí pravdu. Neuveriteľné. Farm boy like you, Eli, must prefer McGay for roping. Am I right? I prefer braid. Tie hitching braid. It stays tied. Hovoril pravdu. Holy shit. Je apka, ktorá ti povie, kedy naskočí. Nice. To potrebujem takú apku, ale zase nemal by si šťukať do telefónu, keď šoféruješ, vieš, aj keď si ideš na semafóre, tak stále to nie je úplne ideálne. Lucky pravdepodobne ten manžel. Vyzerá to na manžela, ale on tvrdí, že to nebol. Akože pochopiteľne, že to tvrdí, to nie je žiadne prekvapenie, ale ja mám tiež taký tušák, že to nebol on. You killed Mrs. Muller and stole her jewelry. That ain't so. Ain't done nothing like that. Ale mal si motýlika vo vrecku. Prečo to nie je v dôkazoch uvedené, že on to mal vo vrecku? Motýly, brož. Skúsim to použiť ako dôkaz. No vyskúšame najskôr, že čo You're to a liar, Eli. You needed the money, so you killed her. I've been around some, son. You got some evidence that proves I stole that butterfly from that woman? No na to úplne dôkaz nemáme, že ho ukradol, ale bol u neho. Tak ja teraz neviem. Videl som toho taxikára cca 5 rokov dozadu, normálne mu odpočítalo semafor. Tak áno, keď si taxikár, tak to asi budeš mať proste ten telefón vedľa seba zastrčený v držiaku. Zakrváceným montážnym kľúč maybe, ale nemáme ho s tým ako spojiť, s tým zakrváceným montážnym kľúčom. To bolo v jej aute. To nemal pri sebe, na rozdiel od tej motýlej brože, ale zase neviem mu dokázať, že ho joinkol, toho motýla. Nie, to bolo v jej aute. Ja fakt nemám dojem, že by som mu to vedel dokázať. Máme pochyby. Či? Nejako žviacha pri tom. Ale pravdu asi nehovoril. Poďme naspäť a skúsme ešte raz. You killed Mrs. Muller and stole her jewelry. That ain't so. Ain't done nothing like that. Akože kecá. You have no job and nowhere to live by the smell of things. And you need money. You've been in trouble before, Eli. Who do you think a jury will believe? I've been in trouble for other things, but I ain't never killed no one. I saw that car coming to the parking lot late last night. Man got changed there and put his coveralls in the trunk.
I saw him drop the butterfly in the lamplight and he strolled out, cool as you like. And I went over and I picked it up. Nice. Kámo, ja som dal všetky odpovede správne. Ja som dal všetky, nie odpovede, všetky otázky správne. No, odpovede v podstate tiež. All it will take now is some paperwork. Dobre, ideme teraz na toho druhého. Bodaj by som ho spracoval rovnako dobre. The evidence is solid. I think it's time we hit him with it. Mouthpiece tore strips off me at the grand jury. Case got thrown out. Now the DA wants my head. No to je to, že máme dvoch podozrivých stále. Akože tento Eli, tento úchyl to nebol. Buď to bol tento manžel, alebo to bol niekto úplne iný a to sa ešte dozvieme. Inak môžete si niečo prijať, chat. Your next door neighbor heard screaming coming from your house. You were burning your blood-stained shoes. You have no one who can confirm your whereabouts last night. Your daughter says you're a violent man. We have everything we need to send you to death row, and all you have to say for yourself is, I didn't do it. I swear I didn't kill her. Jedno lepšie ako druhé bubu. I can prove it. Dobre, pristiahli sme, ako likviduje dôkazy. Why did you burn your shoes, Hugo? Because I knew you'd never believe me. You're full of shit, Hugo. You want us to feel sorry for you? We feel sorry for your wife. The blood came from the wound in your wife's head. Why would I lie? You can check at the workshop. Okay. You can check at the workshop. Dáme pochybnosti, lebo nemám dôkaz na to, aby som ho priškripol, ale niečo sa tu rozvíja. Ja potrebujem to rozlúsknuť, lebo stále nerozumiem, čo sa stalo. Ja si nemyslím, že ten manžel to spravil, aj keď to na jeho všetko ukazuje. Nech ľuďom nejebe, aj to je skvelé, uhlíkovú neutralitu. No to už začíname strečovať trošku. Ten liek na rakovinu a svetový mier sa mi páčil viacej. Prám si chlebíčky na raňajky. Pendo, to sa ti ľahko môže splniť. Stačí, aby si ich spravil. Mind blown. Ja bych si přál, aby každý mluvil pravdu, to by bolo tiež super. Kámo, ale možno, že by sa to niektorým ľuďom dosť nepáčilo, keby každý hovoril pravdu. Pravda sa v našich končinách až tak veľmi nenosí, mám taký dojem. Are you going to tell me what I want to know, or do we have to take it out of you in lumps? Give it your best shot. I can take whatever you're throwing. Dobre, to sme posrali. Nič nám nechce povedať. We found your wife's car. Someone parked it at the school late last night. Do you have anything to say about that? It wasn't me. Where do you keep your work clothes? I keep them at work in my locker. Zase nám kecá. To je taký idiot. Enough lies, Hugo. Your overalls put you at the scene of the crime last night. My overalls are in the laundry of my house. Green overalls, bloodstained, with the initials HM found in the trunk of your wife's car. They can't be mine. Why, Hugo? Because if they were yours, they'd be in the incinerator too? Nice. Dobre, 50-50 zase tak ako predtým. Preto ma väčšina ľudí nemá rada. Ja som sa zaviazal ešte, keď som bol fakt 15 ročný, že proste nebudem nikdy klamať. Ja tiež, kámo, sa snažím neklamať absolútne nikdy v žiadnom prípade, ale občas proste ti vyklzne nejaká milosrdná lož, pretože keď urobíš nejaké malé klamstvo, tak sa absolútne nič nestane, ale keby si v tej situácii povedal pravdu, tak to nikomu nepomôže, proste existujú tieto situácie, takže hej no, keď o niečo ide, tak neklamať, ale nehovorím, že mám 100% čistý štít, občas to proste vyklzne, ani nevieš jak. Your wife was beaten with a tire iron, Hugo.
an appropriate choice of tool for a mechanic. I know nothing about any tire iron. Ako keď chystám nejaké prekvapenie, tak zamlžujem a tajím, ale klamať nie. No však toto je presne to, o čom hovorím. Počkaj, nedával som pozor ešte raz. Your wife was beaten with a tire iron, Hugo. An appropriate choice of tool for a mechanic. I know nothing about any tire iron. You're lying, Hugo. You're gonna have to come clean on this. You got no proof. On tu nie je. Tu je zakrvácený montážny klíč. Your wife drove a Chevrolet, Hugo. What make of car do you drive? A Chrysler Airflow. So I guess that explains why the tire iron that killed your wife came from a Chrysler. Do you know anything about ropes, Hugo? As much as the next man. I was a scout. I learned some more in the army. Mhm. Čo na neho máme? Máme na neho povraz. Your wife was strangled with a braided rope, which we found in the trunk of her car. I think you bought that rope specifically to strangle her. You can think whatever you want. But that rope has nothing to do with me. My wife is the victim here. But, so am I. What am I going to do without her? And you. You heartless bastard. What? Prečo to nebolo správne? Prečo to nebolo správne? Však ten kľúč fungoval doteraz. Jak si dobre pamätám, mali loď pred domom. Zajtra si dáme bezcitný misera, vyšetruje zločiny do title. Přál bych si tedy, aby každý mluvil pravdu tehdy, když je to dôležité, to je pekné laky. A tam by si našiel také lano. On to nebol, čo? Vieš čo? Serem na to. Obviníme toho druhého. Ale toto bol veľmi ťažký výsluch. Veľmi nepriekazný a zjavne mi chýbali nejaké tie dôkazy. Obviníme toho Eliho. To je pre mňa problematickejší človek. Tohto vypustenia asi nemyslím, že to bol on. Nemôžeš tam skočiť ešte? Asi nie. Takže môžem to vyskúšať. Akože nechá ma to odísť. Ale nemôžem sa vrátiť do domu Mollerovej. OK, takže na hovno. Už sa tam nemôžem vrátiť. Aj keby som to našiel, tak asi mi to tam tie dôkazy už neukáže. Daj mu pasťačku pravdy, možno sa prizná. Ja by som hlavne strašne rád vedel, že ak to bolo, lebo všetky dôkazy ukazujú na neho. A ja mám aj tak dojem, že to nebol on. Ale tak jebať na neho, čo obviníme ho, lol. Alebo môžem obviniť toho úchyláka. Čo poviete? Povedzte mi vy, ktorého z nich obviníme. Môžem obviniť hoci ktorého. Je to jedno. Neviem, či to niečo zmení v tej hre. Povedzte mi, koho z nich dvoch mám obviniť. Ak tento je nevinný a je to na neho celé ušité, tak je to proste vo všeobecnosti nevinný človek. Ten úchylák to určite nespravil, ale zase na druhej strane je to úchylák, takže ho môžeme zašiť proste a nebudeme mať úplne špinavé svedomie. Úchyl do base, tenhle, Bourbon hovorí tenhle, Šmajdík hovorí, že úchyláka, zastrel jedného, obvin druhého, ale tento má malé dieťa, chápeš? Musíme k tomu trošku ľudsky pristupovať. Kde máme toho úchyláka? Obav, Bůh si je přebere, to je Markus. Veľmi zaujímavý pohľad na vec.
Ináč viete, že pri deťoch malých je klamstvo prejavom inteligencie, on si uvedomí, že je pre neho lepšie nehovoriť pravdu, takže je inteligentný. Tak áno, to som vedel. Postupne deti dojdú k tomu, že klamstvo rieši 99% ich problémov. Akurát, že sú strašne zlí v tom klamstve. Ale úchyl by nikoho nezabil? Jakže nie? Ten si jen pindil ho ňoura. No... Kámo, obviním jeho. Ja to feelujem, obviníme jeho. Eli Rooney, I'm charging you with the first-degree murder of Deirdre Muller. You want to put me back in the stir that badly, boy? You go ahead and try. I'll beat that rat. I ain't a killer. Hudroval pelikána. Bím. Až mu slinka vybehla. Nebolo to ideálne. Neprišiel som na to, čo sa v skutočnosti stalo, čo ma celkom sere. Drink, boys? I think you'll receive a commendation for this one, gentlemen. In the meantime, I'll speak to the DA about expediting the passage of the case. We need swift and merciless justice for poor Deirdre. Čau, Kuba. Som zvedavý, či s tým otcom ešte niekde niečo bude, že sa niekde objaví, alebo čo. Nenašiel som 2 stopy. A nedal som 5 otázok správne z 15, čo v konečnom dôsledku znamená, že nemám šajnu, čo sa v celom tom prípade stalo. To má pekne série ináč. Som si myslel, že to neurobil. Neurobil to ani jeden z nich, podľa mňa skôr error. To je na tom to najhoršie. Všetko ukazoval na manžela, ale neurobil to podľa mňa. A keby sme mali tých zvyšných 5 otázok správne nájdené, tie 2 stopy, tak stále nezistíme, čo sa stalo. Akurát nás to nasmeruje viacej k tomu, že ten manžel to proste nespravil. Že nie všetko že nie všetko dáva zmysel. Ellie Rooney môže očakávať vřelé uvítanie od kapitána Donnellyho a okresného prokurátora. Takže rozmýšľal som nad tým tak, že keď si myslím, že ten manžel to nespravil, aj keď na neho ukazujú tie dôkazy, tak to hodíme radšej na toho uchyláka, lebo ten už má za ušami proste. Jednoducho tak som si povedal. V konečnom dôsledku to nič nezmení. Dostal som 3 hviezdičky, prípad uzavřen, zaslúžili proste. Urobil som $2600 škodu na vozidlách, nikoho som nezranil, žiadne škody v meste, ani jednu poštovú schránku som nezavalchoval, takže celkom v pohodičke, celkom fajn. Ježišmária. We captured 2 regular army. Lieutenant! Phelps, we've been over this. That sniper barely missed you back on the beach. Until the mission is over, there'll be no more saluting or signs of rank. I'm in charge here, Medier! Do you wish to interrogate the prisoners? No, they're beat. Why they look so sullen? They're wondering why we haven't killed them yet. There's no greater shame than being taken prisoner. Get this, Golden Boy actually seems to know what he's doing. あなた方の階層と名前を名乗ってください。第44大部隊所属兵だ。キスマン、何様だと思ってるんだ。See that, boys? He slapped that Jap right upside the head. It was merely to remind him of his place. His shame was the tone of voice that he used with a superior. I respect the Japanese, Corporal. Respect, we're here to kill the sons of bitches. Do you know why we are fighting the Japanese, Private? With respect, sir, these bastards attacked Pearl Harbor. And why did they attack Pearl, Private? Because they hate the US of A and our way of life. They attacked the US because we cut off their oil. What would we do if another country denied us the gas to run our cars? Ah, Phelps. I was just discussing with Finbar here how well you were doing. Have a seat. Yeah, my real name. And you can just forget all about it. You boys have a new case. A poor Hispanic woman murdered near City Hall and left lying naked in an alleyway. Another naked woman, sir? Yes. We seem to have had quite a run of them since the Dahlia fiend first struck.
Phelps is politely trying to hint that he thinks the Mendez case is hokey. Je to tak trebík. Fríka inek. Aká inek je už vonku z basy, nie? Happy with the Mueller case, sir? Hovorí sa o ňom vôbec niečo? The DA couldn't be more pleased with the evidence, the witness, and the lack of an alibi. Now, get out there and catch me another sinner. Kokos, to ani dožrať nenechá, chudák Rusty. Načkaj si to celé do hub. Je venku z basy a nic o ňom už nemluví, nebo to nejak nepozorujú. Tiež mám dojem, že je nejak ticho. Sekundu, hneď som naspäť chat. 30 sekúnd. Som tu takmer. Hey, Cole, let's get moving. Možno išiel do toho Lučenca. A on nemohol by som z toho nadšený. Kebyže Kajínek z ničoho nič sa hlási, keď ma pustia z basy, tak pôjdem do Komárna. What? Prečo by si to robil? Jinak k tomu případu koukal jsem se i po Redditu a tak. A je to docela zajímavé. Nikdo to neví, jestli je vrah Eli nebo manžel. Ani jeden z nich nie je vrah, hovorím ti. Ani jeden z nich nie je vrah. Ale niekoho sme museli obviniť. Tak neobviním otca malej dcery, ktorá teraz prišla o mamu, ale obviním radšej uchyláka, som si povedal. You have the address? It's the alley off Aliso between Los Angeles and Alameda. You're kidding. The next one will be opposite Central Station. Count yourself lucky, Phelps. Most guys would kill to land a case so close to their desk. Yeah, it means they can pop in to hit the office supply of hooch whenever they need it. You know, that ain't a bad idea. That is not a bad idea at all, Phelps. This officer needs help. Yes, berem hlásenie. Officer need help. To je moja robota. To je presne práca pre Dirty Cudza. Dirty Cudzo on the case. Chceš ísť, že si to hodila sama? Nehodila si to sama, ale je tu... Proste máme tu náznaky, že tu rajetuje nejaký ten sériový vrah, ktorý zabíja ženy presne rovnakým spôsobom a toto sedelo na ňo. Že proste v skutočnosti vrahom je niekto, koho sme tu ani nemali ponúknutého a ten niekto proste sa to pokúsil hodiť na toho manžela. Tak to vyzerá, myšr. Už vím, kto je vrah, ale nebudu spoilovať, okej. Nespoiluj mi, lebo ja absolútne netuším. Ale no tak, všetci odbáčate jak absolútni dementi. Ja by som tiež nemusel v križovatke obiehať sprava, ale... Heavy metal si nevyberá, vieš, jak to chodí. Zapni houkačky, na čo? Ja som inkognito policajt. This officer needs help. Bank of America, 7th and Olive. Officer needs help. Bank of America, 7th and Olive at 211 in progress and shots fired. Také mi to přijde, že je vrah úplne niekto iný. A jak si říkal, je možný, že je to sériový vrah, ktorý je hodne chytrý. Tak to vyzerá zatiaľ. Cold-blooded sons of bitches. Real professionals. What do you mean? Witnesses say they bounced in, aced the guards, and went straight downstairs. Christ knows who they're working for, but whatever's in that vault, they want it bad. Budem musieť všetkých postrieľať. Na to som niečo ako odborný. Najskôr dole čapicu, potom dole gebulu. Dobre. Ideme si pre ten Tommy Gun. Moje nyní. Také prekropeníčko. A
Všímate si tie side strafy, ktoré pri tom robím? Proste profesionálne úkroky. They've blocked the goddamn stairs. Detective, take the elevator. All right, I'll wait here. Don't give them a chance to regroup. Wish me luck. Nemôžem si už predmieriť. To by bol nice. V Tarkove ťa to nechá spraviť. Buddies upstairs are dead. That leaves you, pal. Kde si? Kdeže si? Kde ťa mám? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Just you and me. You can live to tell the tale. Shit. Just my out of Došli mi náboje. A už tak mám pár dier, ktoré tam predtým neboli v mojom saku za $12, alebo koľko hovoril, že stal. Direkt. Čau Jardo, čau Joenty. Nazdar chlapci. Ísť s výťahom, to je nápad, kámo. Ja by tými gangstrami tak čakám pred tým výťahom s namierenými gunmi, hold. Oni sa rozhodli, že mu dajú šancu. Zle to pre nich dopadlo. Car 11K. Shots fired, suspects are down. We're code 4 here, but I need an ambulance at Bank of America. 7th and Olive. Notify coroner and detective headquarters. Roger on your ambulance 11K. All units code 4 on the 211 and Bank of Tak granáty zo sobou asi nemali bubu. Si zober, že granáty vtedy neboli bežné ani v armáde, kde by sa k ním dostali nejakí pouliční krimináli. Chcelo by to už nejaké nové auto. Koľko ich zatiaľ máme vyzberaných? Nie je moče. To rastlina, čo sa tu nájdeme. Čo nevyzerá zaujímavo. Vyzerajú všetko ako auta, ktoré sme už mali predtým. Čo toto? To vyzerá aspoň coolovo. Nové auto. Sweet. Ale moc nefrčí. Som dúfal, že bude rýchlejšie. Ani handling nemá zase až tak super, jak niektoré z tých aut. Toto je také priemerné auto, ale aspoň je to niečo nové. S bitrateom 8000 a na tých, no ani nie 50 fps, na ktorých to beží, to musí vyzerať strašne zle na tom streame, keď robím tento pohyb. Môžete mi k tomu dať nejakú spätnú väzbu? Doslova to vyzerá na hovno aj u mňa na monitore, nie to ešte, keď bitrate si z toho niečo zoberie. Ježišmária, kde si to zaparkoval uprostred križovatky? Toto auto potrebujem. Nie, neutekaj. To auto potrebujem. Zastav. Out of the car. Police. I'm sorry, sir. Police officer. I need Co je to za hru? Kozoň vidrov. Toto je hra, ktorá sa volá L.A.Noire. Z roku 2011, tuším. A je to taká detektívka, kde vyšetruješ prípady, hráš za Cola Phelpsa, mladého detektíva, vojnového veterána a tu a tam niekoho zastrelíš pri tom. Čau Hás. Vypadá to pořád líbne štárkou na venkovních mapách, takže pohoda. Jo a dobré ráno, čau Hás. Nazdar. A nevyzerá to lepšie ako Tarkov vyzerá super. I'll take you through.
Vyzerá to ako mafia. Za to ti to pripomína mafiu. Torblíc, nazdar, dobré ránečko. We thought we'd best wait for you when you're ready. Tak, sa toto ráta ešte vôbec za ránečko. Dobre, hodíme si intuíciu. Že by sme si hodili jednu intuíciu. Prečo nie? Ty píčo. OK. To bola dobre použitá intuícia. Dobre, začneme so zdochlinou. Skôr prezrieme mŕtvú paničku. Kozoň vidrov. To je komplikované meno. Ďakujem krásne za follow. Vítaj v Cudzopasnikovej družine. Nazdar, priateľ. Ty kokos, ona má odrezané z krku. Akože z kože z krku. Vraždí iba vyholené, či čo nie. Však tá predtým mala riadnu chamajdu. Lacerations on the neck would indicate a great deal of force. Hlavne, čo má tuto na líci? Čo je to za vyrité nápisy, alebo čo? Kokos lieta s tou rukou hore-dole. A furt ju chytí iba za hlavu. Ale mňa zaujíma ten nápis hlavne, ak tomu nič nepovedal. Curious. Antónia. Mestská knihovna. Nejaká Antónia. Only 21 years old. But why the library card? Did he want us to find it? Maybe. Môže sa s nami hrá. Neber už ten cetlík. Vráť ho naspäť. Poťažka je prsiači má pravé, kámo, vtedy sa ešte asi nerobili silikónové. To rok 1947. Nemôžeš chcieť zázraky. Another wedding ring torn from the finger. Tak toto nebolo, kámo. Toto nebolo len tak strhnuté. Toto bolo akože chirurgicky odňaté. Kiss the blood, BD. Čo tá diera v hrudi? Na tu sa nemôžeme náhodou pozrieť? Na tu sa asi pozrieť nemôžeme veľmi. The evidence in the Mueller case was solid. I'm not convinced about Mendez. 1962 prvé plastové cecky, takže ešte 15 rokov si počkáme. Čau, Oplu. Strangled, battered. Yeah. We know the MO. So does every jerk who kills his wife and girlfriend looking for a way out. I've spoken to Brown. He still believes the Dahlia perp has medical experience. 4 women, all murdered, all put on display, all with messages. Mueller had no... Pohodičke. Koľko skúšok ti ešte zostáva, Oplu? Anything for us to go on, Mal? Head injuries from contact with road, bruising from a small man's shoe, further blunt force trauma to the occipital region at the base of the skull. Rád by som si pozrel koronérové topánky. Clear signs of strangulation would seem to rule it out. Lipstick appears to be a similar color to the other cases. I'll see if I can nail down a brand. Ukáž tvoje topánky, pán koronér. Vyzerá, že by mal nejaké malé topánky. Vyzerajú to byť úplne normálne topánky. If she took a blow to the head like the others, she was probably unconscious when strangled. Okay. You capture all the good ones, Phelps. Tento týždeň 4 a príští 2. Fyziku budú 100% delať dvakrát a to si ju budú musieť zapsať asi ešte príští rok po tretí. Tak sa neovyser úplne a robia až budúci rok. Keď máš takéto očakávanie, Oplu. Ja som to tak robil, keď som chodil na vysokú školu. Prípadne neviem, aký ťažký rok očakávaš, aký ťažký ročník očakávaš budúci rok. Ak očakávaš jednoduchšie ako tento, by som to tak spravil určite. Ale nechcem tak ničomu navádzať zase, aby si mi potom vynadal. Debil Cudzopasnik mi povedal, nech ho prenesiem predmet a vyletel som z vysokej školy kvôli tomu. Kámo, kde sú všade rozlezené tie dôkazy? Úplne sa neviem dočkať.
Jak vyjdem z miesta činu a všetky stratím. Ja som to tak vedel, kámo, ja som to tak vedel. Že mi zase zmiznú všetky dôkazy. Kámo, toto je tak na piču spravené s tou intuíciou. House keys strung up like bait on a hook. Zatím dělám jen bakalárskou práci, takže fyzika sa tam snad stratí. No jo, no. Mám držať palce každopádne. Som si dal na svojej bakalárke náležite záležať. Kámo, ale to je taká sračka v tejto hre s tou intuíciou, doslova mi to kazí celý zážitok. Ale je to jediné negatívum, ktoré k tomu môžem povedať. Ale normálne strácam chuť používať tú mechaniku. To je 2, 5, 3. Taký dojem, že sa nám tam tematika tej 5-ky trošku opakuje. You think he's trying to lead us somewhere? Probably all the way to City Hall, that brazen son of a bitch. Ale 10 let som na vysokej škole prakticky nemusel učiť. A na jednou fyzika, takové kokocké príklady a typ skoušky. A to je na palici. Počkaj, ty si 10 rokov na vysokej škole? Nejak dlho, nie? 5-ročné štúdium na vysokej škole, najlepšie strávených 10 rokov, že jo? Tak ale on je profesor a teraz robí bakalárku, hej? Profesor. Ale krvi tam je jak z koňa všade. No. Vidíme, čo bude na streche ešte. Ale že tá intuícia je motherfucking skamáš, to je tiež pravda. Tri bakalář, 2 roky inžinier, 2 roky doktorantské, to jsem nedokončil kvůli rodine a blbým příjmům. A teď jedu 3. rok další vysokou školu. Kámo, ty si nejaký prevzdelaný. Z čoho máš tituly, povedz? Empty. Where is all of this meant to be taking us? Čo je tam za Really mnou? wants us to find these things. He's left them for us. McDonald? There you go, Phelps. You got a new Včera sme mali mekač na obed, chat. Plne sme mali chuť, Kika si dala Big Tasty Bacon a ja som si dal Swiss Kinga. Bolo to dobré, nemôžem sa sťažovať. To je pudrenka. And gold-plated. This was precious to her. Čau, Rado. Swiss King Pok Tasty. Kokos, vieš, aký bol dobrý. Plne celý som bol od neho zajebaný, kým som ho zjedol konečne. Trail points up. Cool. Dal by som si svišťal, že kura v trúbe. Kura v trúbe je tiež super. No ja som zvedavý, čo dneska budeme mať na obed. Či si dáme nejaké to delivery. Keď bude malý vymýšľať, tak asi skočíme pri tom delivery nakoniec. Bezpečnosti, technologie, systémy a manažment. Doktoranda som dělal v oboru automatického řízení a teď bakalárske si chci aspoň doplniť vzdelání z automatického řízení. Pracuješ popri tom, alebo iba čiste študuješ? Asi pracuješ popri tom najskôr, nie Oplu. Tak som práve zistil, aký obor je na tom snad ešte húrš než PVB a armáda, sáskovej biznis. Ako horšie v čom? Lebo nejak nevidím spojitosť medzi webmi, armádou a sáskovým biznisom.
11. ústna skúška. Nechcel by som. Ja mám zajtra taký kol, na ktorý sa vôbec neteším, Rado, takže ťa tak trošku fílujem. No tak skúška je horšia určite ako ten môj kol. Fakt mi nechýbajú ústne skúšky, no. Kurva, ale tak priblížiš mi už tú kameru, ty kokoté. Nechce mi to priblížiť ani za toho boha, no hurá. Looks as though the killer was decorating with this. Ja už 5 let pracuju, nedělám v tom přímo, když by se podařilo změnit obor působnosti, vůbec bych si nezlobil. Já navrhuji elektrické rozvody v autobusech. Kokos. Človek by povedal, že to je super práca, keď si takýto vzdelaný človek. A ty mi potom povieš, že by si sa nezlobil, keby zmeníš obor. Celkom hardcore. Vlastní sú najlepší, to si môžeš okecať. Ak môžeš, kámo. Ak študuješ dejiny kultúry a histórie, tak tam si toho moc nenavymýšľaš, vieš. Pro atraktivitu programátoru do těchto oborů evidentne nikto nechce. Prečo do stávkového biznisu nechcú ísť ITčkári? Druhá polka. Maldonádová. Son of a bitch, wants her identified. Mrs. Antonia Maldonado, 712 North Hill Street, downtown. No nic, pále, musím ísť niečo udelať, abych mohol zdržať z worku, takže valím sluchátka a jedu. Když tak si ja, ako z Nihilus. Try hard. Užívaj, drž sa. Nech to rýchlo opadne. A nech ideš skoro domov, ty kokos, ja by som chcel takto skoro aj vypínať, keď mám robotu spravanú. To je vyhradené pre pár vyvolených. It was Mrs. Maldonado, right? That's affirmative. All right, so then there's a husband we should be looking for. Get him, we've closed the case. Rusty's razor, of course. I don't want to question your tried and tested techniques, Detective Galloway. But doesn't the DA require sound casework before he'll close the book? Not if he's got a confession. And, you know, there's ways of getting it. I'm sure. Práce super, ale přístup na kokot. Když si zákazník objedná autobus před půl rokem až rokem, pak 2 týdny zpracováš dokumentaci a 2 dny předtím, než pošlu dokumentaci v procesu, dal si zákazník nebo obchodák vymyslí něco nového, to je kámo, ale úplne vo všetkom. To vždycky, keď robíš nejaký projektový manažment alebo hocičo, alebo treba si súčasťou výroby alebo takýchto vecí, vždycky toto budeš mať, že na poslednú chvíľu sa ti budú robiť zmeny. Ja to veľmi dobre poznám a fakt, že prisám Bohu je to vo všetkom, kde sa to vôbec teoreticky len môže stať. Co chápu, tak morálka obecne chápu, ale osobne je mi to tak nejak jedno. Asi som špatný človek. Neviem, akú to má súvislosť. Markus, nemyslím si, že si špatný človek. Inak oficiálne 2 predmety môžu zapsať 2-krát, takže fyziku seru příští rok a zameřím sa na ostatní. Další semestr na další 2 predmety, co opakuji. Vidím, že aj ty s tým máš skúsenosti, Oplu. Tak to proste chodí. Ja som týden dělal zkoušku z kartografie, jeden den písomný a další den, pokud uspěješ, tak jdeš na ústní. No z 20 lidí sme sa dostali k ústní 4. Neznášam, kámo, týchto profesorov alebo vyučujúcich, čo si potrebujú niečo dokazovať, vyhadzujú jak na bežiacom páse. Demencia, fakt. Čistá demencia. To je klasika. Chcú po tebe papiere na týždeň a potom sa komplet všetko zmení a serú na tvoje pocity. Je to odradzujúce, kámo, bez ohľadu na to, jak veľmi ťa baví tá robota, keď ti robia takéto veci. Nepremyslené. Máš chuť dať výpoveď z toho. Ty vraždy pripomínajú yorkshírskeho rozprávače, ktorý vraždil v 70. letech. Toho nepoznám. Možno si to doštudujem, lebo celkom rád sa občas zahlbím do nejakých tých sériových vrahov. Zaujímavé postavičky. Kvôli tomu som si aj Mindhuntera strašne užil. Ma extrémne bavilo a potom som si po Mindhunterovi, po vzhľadnutí prvej série, som si musel pozrieť aj ten rozhovor
s Edom Kemperom, ktorý je na YouTube. Je o tom seriál na Netflixu, možno by som na to mrkol potom. No. Vždycky hľadám zaujímavú vec na pozeranie na Netflixe. Najhorší prístup som zažil teď v predmetu výroby plošných spojov první 2 semestry. První hodina predmet o plošných spojích dostali sme zjeba, jak to, že nemáme úkoly hotové. Na prvej hodine, hej. Čo za retarda vás to učí? To slovo by som nemal hovoriť, ale už som ho povedal, už je neskoro, tak please nereportujte ma za to, chat. Wait just a moment! Čau, Kelvino, čau. I'm sorry. Can I help you? LAPD, ma'am. Detective Phelps and Galloway. Does Mrs. Maldonado live here? Yes, she does. I'm Mrs. Barbara LaPente, the owner of this boarding house. Is there a problem? I'm afraid so, ma'am. Do you mind if we come in? Is there somewhere we can discuss this? Of course. Follow me through to the parlor. Wipe your feet as you come in, detectives. It's this way. No babún, ale vtip, ktorý nie je vtipný nikomu, nie je moc dobrý vtip podľa mojej metriky. Mrs. Maldonado was found dead this morning. Dead? Oh, no. She can't be. I'm afraid she was murdered, ma'am. We need to take a look at her things. I can't believe it. A person seems so alive, and then they're gone. Strašné, ale... Najskôr sú živí a potom sú mŕtvi, to je šialené. Možno sa na tom zavával sám. No dobré, ale to by nemali všetci ostatní brať potom ako zjeba, vieš, akože mal by to nejak ľahko poňať, alebo ja neviem, proste, ja neviem sa úplne vžiť do tej situácie. Ľudia majú niekedy divný zmysel pre humor, alebo takzvaný nezmysel pre humor. Oh shit, niekto tu hádam aj niečo hľadal. A smashed window explains why the place looks tossed. Tam železná tyč vonku, ktorú niekto prehodil oknom, tak sa zdá. Ty kokos, to je ale z nejakého zábradlia, alebo čo? So someone broke in using this thing instead of a crowbar. Wonder where it was taken from. To určite zistíme. Hodil tyčku? Nehodil tyčku, hodil tyčkou. Je to známy kokot na fakulte i vedení sa ho snaží zbaviť, bohužiaľ chodí na nej pri málo stížnosti, takže sme dostali za úkol vyplňovať hodnocenie učiteľov. O tomto som už počul, nebavili sme sa už o tom náhodou oplu. Sorry, mne sa to trošku zlieva občas. Ale niečo sa mi marí, že o tomto už bola reč. Pani Antonia Izabela Maldonado a penzion Parsons. Antonie. Bylo mi řečeno, že vašemu manželovi Angelu Christopherovi Maldonadovi bytem bla bla bla. Počkej, čo? Bylo mi řečeno, že vašemu manželu Angelu Christopherovi Maldonadovi bytem bla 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 Kalifornie byli doručení. Úřední písanosti byl spraven o tom, že se má dostavit na ústřední okresní výbor výše zmíněného dne. Přestože to není nezbytné a mnoho žen ve vaší situaci tak neučiní, doporučuji vám, abyste se také dostavila ve stanovené datum na soud. OK. Takže mali súdne prevolanie. Za skúsenosti vím, že prítomnosť navrhovatelky v těchto případech může hodně ovplyvnit jednání a pokud se váš manžel 17. září neobjeví, což je dle vašich slov pravdepodobné, pak to môže jedine pomoci. Cool. Doktor práva. OK, takže ona podala nejaké predvolanie na súd.
A začína to celkom aj spájať tie obete, že mali nejaké tie problémy. Snažili sa odísť od svojich manželov. To by mohol byť ten spojujúci faktor. The charm bracelet wasn't among the crime scene evidence. No to nebol, no. Ten by som si všimol určite. Máme tu všetko. Lebo by sme tam buchli nejakú tú intuíciu, nehoňu, potom zase prídeme. Ale nehrá hudba, takže som asi našiel... Asi som našiel všetko, že? Dobre, poďme naspäť za ženskou. Čo nám povieš, ženská? Dúfam, že nebudeš ojebávať. We have some questions, ma'am, if you're up to it. Yes, detective. I'll do my best. Do you have any idea who might have wanted to hurt Mrs. Maldonado? That rat of her husband, Angel. She was serving him divorce papers. If I killed every wife that served me papers, I'd be a mass murderer. Are you being flippant, young man? No, ma'am. Vyzerá, že hovorí pravdu. Stará buchta. What can you tell us about Kedy si to mohla byť riadna šťabajzna. She married him when she was 17. He was cruel to her, very cruel. She was a good girl, little on the religious side, but a good girl. Mám taký dojem, že ona nám prevažne bude hovoriť asi pravdu, že? What time did Antonia go out yesterday? She left around 9. Do you know where she went? No, I've no idea. Klame. She was a good girl, but she didn't confide in me. Klame. Klame, len tak tiskne. Prečo mi klameš, ženská? A nosy old hag like you knows everything about the people who Jak live jej under her naložil roof. hneď? Where did To she sa go? robí? Nosy old hag? I think she went to a bar. She's been drinking quite a lot lately. This bar have a name? El Dorado Bar. It's a Latino place on North Los Angeles Street. That's only a couple of blocks from where we found the body. Super, slušne sa s ňou baví, potom zavetrí, že babča trošku ojebáva. Ty stará bosorka, čo strká nos do všetkého, okamžite to vyklop, lebo to z teba vymlátim. Proste na šupu zmena tónu. Na co si brať servítky, že? Len predtým boli takí strašne škrobení, tak ma to zaskočilo mierne, ak na ňu vybehli. A vraj v minulosti mali ľudia väčšiu úctu k starším, no tomu ver. You've had a break-in? Ak neojebávajú. No, that can't be true. No babča, pozrime sa na to. To rozbité okno si hádam počula, nie? You're being economical with the truth, Mrs. Lepenti. What do you have to hide? I have no idea what you are talking about. Tak ja ti poviem, o čom hovorím. O tom rozbitom okne hovorím, babča. So Antonia lost her keys and used an iron bar to jimmy the back window? I heard a noise in the early hours of the morning. I thought it might be a raccoon at the milk bottles. It'd be very bad for business if this news got out. I have a reputation to protect. Ale vypáčili sme z nej všetko. Dúfal som, že bude hovoriť stále pravdu, ale tak to nechodí. Ja už som ťa vypočul, ty stará bosorka. Môžeš sa ukludniť, prosím ťa. Raz ty poď padáme odtiaľ, tá žena má asi vypité, alebo čo za chvíľku na nás vyťahne bejsbolku. Alebo crowbar. Hey, Cole, let's get moving. No ja by som rád, Rasty, ja by som rád. What are we waiting for? Rasty, doslova čakáme na teba, keď už sa pýtaš. Kabriolet. Tak ten nám ušiel. Netuším, kde máme auto, len tak mimochodom. Henta máme jedno. Čo by sme si ešte prípadne mohli jojenknúť? Bereme tento bourák.
vystupovať. LAPD, police emergency. Slečna opálená. Mohli sme ešte o niečom pokecať s babčou? Bolo niečo, čo som prehliadol, alebo čo? Isn't that the cop who caught the guy who was pretending to be dead? Hudba tu už žiadna nehrá. Že ja si myslím, že sme tu asi aj skončili, či? Babizna, povieš nám ešte niečo? Antonia was so innocent, detective. What are we waiting for? Dobre, Rusty, už odchádzame. Čau, klitohríz. Kokos, klitohríz, ty si tu tak dávno nebol a ja si ťa aj tak pamätám vďaka tomu tvojmu unikátnemu niku. What are we waiting for? Už ideme, Rusty. Daj sa do chillu. Rusty nenastúpil, nevadí, ideme bez neho. Aj tak ho nepotrebujem, všetky prípady doslova riešim sám. Shit! Áno, veľmi dávno, nie je čas do obeda. Ja to poznám, kámo. You do what you gotta do. Jak napríklad taký Nihilus. Potrebuje skoro odísť z práce, tak série na stream a radšej rieši robotu. Unacceptable. What can I get you? LAPD. Detectives Phelps and Galloway. Diego Aguilar. How can I help? You worked the bar last night? Yeah. Me and a temp guy from the agency. Did you have a woman in here last night? 21 years old, Hispanic, drinking heavily? We have a lot of ladies like that in here. But yeah, I know who you mean. Antonia Maldonado. What did she do? She was murdered last night. Oh, shit. Do you know her well? Was she a regular? Hell no. She was good and tight last night, complaining about her old man. It's a story you get used to working in a bar. She was so hammered last night, she left a letter on the bar. I'll show you. Where's that goddamn waitress? Say, honey, what time did you get off the wooden table? Tak sa do neho pozrieme teda. Sam has taken me to Palm Springs for the weekend. Okres Los Angeles, štát Kalifornia, jelikož Antonia Maldonado podala žádost k vrchnímu soudu státu Kalifornia, aby byla z níže uvedených důvodů rozvedená ze svazku manželského, do něhož vstoupila s vámi, Angelem Maldonadem. Proto tímto požadujeme, abyste se vy, zmíněný odpůrce Angel Maldonado, dne bez ohledu na vaše obchodní či jiné závazky osobně dostavil na ústřední obvodní soud vrchního soudu státu Kalifornie a zároveň se vyjadřil k žádosti o rozvod, kterou z důvodu krutého chování podala zmíněná Antonia Maldonadová, uvedla případné důvody, proč by manželstvo se zmíněnou navrhovatelkou Antoní Maldonadovou vaší manželkou nemělo být rozvedeno. Pod dohledem ctihodného Earla Brethama, soudce zmíněného soudu státu Kalifornie 11. srpna léta páně 1947 protonotář. Divorce papers. Did you open them? No need to. She was shouting about it and waving the letter around. Said she was going to show him. Okay. That's interesting. Nemával by som v bare rozvodovými papiermi a vykrikoval, že mu ukážem, alebo jej ukážem. Did Antonia say where she was going when she left? She said she was going to serve the papers on the husband.
Said that would take the smile off his face. Tuším, že ju prešiel smiech. She was scared, and the drink was for Dutch courage. Hovorí pravdu. Tvári sa, že hovorí pravdu. She attract any interest? An extremely drunk young woman? What do you think? She managed to scare them off, though. Dobre, to máme správne. Zatiaľ si celkom slušne počíname, ešte nemám ani jednu chybu, tuším. Can you remember what jewelry she was wearing? She had a necklace. Some kind of religious thing, I think. The temp guy would have more of an idea. She took the beer he served her and cried into it all night. What time did she leave? Can't say for sure. Tak teraz keca. No ale tomu moc nedokážeme, takže poďme s pochybami. Where did she go? Give me something or the LAPD will start getting interested in this place. Take it easy. She wanted a cab, okay? And my phone was out of order. The closest one I knew was at the fruit market across the street, so I suggested she try there. She seemed reluctant. Thanks. You've been a big help. No problem. Hey, get the guy, will you? I will. One last question. What size shoe do you take, Mr. Aguilar? A broad 9. I have wide feet. Say, honey, what time did you get off work and table? Sice má široké nohy, ale nie moc veľké. Let's get moving. Tuto niekde išla na ten telefón, nie? Kde to mohlo byť? Do nejakého obchodu s ovocím, alebo čo to spomínal? Pomer Rasty, kokos, Rasty zase nejde so mnou. Alebo Rasty išiel peši busom. Shut. Great. We'll need to come back later, Phelps. Maybe somebody here saw Antonia the night she died. Škoda, no. Sme si myšli tak trošku zbytočne, ale ešte sa sem vrátime, len si to musím zapamätať. Že som sa ešte chcel vrátiť. Čo raz ty naskočíš, si dáme nejaký talk. Koľko zaraz ty neser na mňa. Toto je doslova vychytané v každej jednej hre, kde máš nejakého parťáka lepšie ako toto v L.A.Noire. Nikdy si nechce nastúpiť ku mne. A ja nemám najmenšieho poňatia, kam by som asi tak mal ísť. Boha jeho. Kam by sme sa tak vydali? Obchod je zavretý. Zraz ho. To nám pomôže určite. Už sa pečú batátové hranolky. Extra, read all about it. What are we waiting for? Dojdi. Nemôžem. Nemôžem doísť. To asi nikde nepolezem, čo? Ty koko, ma začalo sušiť a nemám žiadne pitie. The cop that won the medal and is solving all the cases? Možno by som si mal dať vybrať mandle. When is America gonna understand? I'm gonna get good and tight come Friday. Nemôžem sa s ním pobiť? Tak si dáme férovku na parkovisku. Pingui! Ďakujem Pingui za 8. mesiac, ďakujem. Čo to robí tento fízel?
tento pandel. Toto je miesto činu, nie? This guy was willing to rat his own mother after I'd sweated him. Kde máme tú chcíplinu? Už sa s tebou táham dlho. True. A bude to ešte dlhšie. Kámo, oni tu ešte stále fotia mŕtvolu. A hudba nám nehrá. I need to get back to it, Phelps. Get to it. Počkaj, toto som predtým ani nenašiel. Alebo to nič neznamená, hej. Vyťahni koronera, jebni kolta do krku. Vyťahni kolta, jebni koronera do krku. Vyťahni koronera. Inak dneska som stál o 3:47 celkom skoro. Som sa proste zobudil. Možno sa pán fotograf zamiloval. Treba niečo do zbierky nafotiť. Hudbu tu nemám, takže tu som asi skončil s týmto miestom činu. To sú všetko už iba sračky. To už mám všetko preskúmané. Tak voláš svojho pindúra, koroner. Well, yes, but actually no. Nemôžem mu zobrať auto. Nie je fér. Môžeš zastreliť parťáka, nemôžeš. Ti bude sklápať zbraň, keby si to chcel spraviť. Ale toto auto ešte nemám. Môžem si ho zobrať? Jasné, že nie. Kurva, vysierajú so mnou. Najhoršie je, že nemám kam ísť momentálne. Možno by sme sa niekam mohli vrátiť. Kde už sme boli predtým. Pozerám, že Rusty je v pohybe. Čo? Rusty mohol by si kopnúť do vrtule trošku. Rusty ide jak spomalený film a nie, on beží, pozri na neho. Hey, Cole! Kámo, ja sedím v aute, on odhentadial z miesta činu na mňa kričí, aby som už išiel konečne. To je homie proste. Okay, Rusty. A kam konkrétne ideme podľa teba? Idí spátky do baru a vidí zadným vchodom. OK, to spravíme. To znie ako dobrá rada. What are we waiting for? Toto som našiel aj predtým. Toto som našiel aj predtým. Tu mám všetko nájdené. Koroner, to je človek, čo má všetky druhy korony. Nie, to je človek, ktorý obhliada mŕtvoly. Tuším, máme prípad. Ale tu ešte potrebujem doriešiť toto. Žiadna zábrana ma neudrží. Rusty by mohol pobehnúť. Toto je divný prípad, kámo. Say, honey, what time do you get off waiting tables? Našiel som dôkaz. Mimo provoz. Takže nekecal. To je v pohode. Ale I don't really care. Niekde nejaký dôkaz tuto ešte? To by tu nevydržalo asi. Ak si upratujú stoly trošku. Koroner je vlastne opak koronera. Jeden je chodiaca mŕtvola a druhý ho hliada. Sir, do you work here? Nie je to až také tragické. From where? Just Pig Fruit Market across the street. A fruit market delivers here?
Yeah, sure does. The Mexes love a little slice with their tequila. Fine, thanks. Budem mať už teraz otvorené. Čo myslíte? Nechal si tu... Kámo, nechal si tu fúrik. Nechce si ho zobrať? Asi nechce proste. No, poď raz, ty naskoč. Great. How are we gonna look getting around in this thing, Cole? Úplne v pohode budeme vyzerať raz, ty. Nerob si s tým starosti. To je rudlatý fúrik. Rudláku fúrik. Čo keby som pokecal ešte raz s barmanom? Tak nie no. Kam do Krista asi tak mám ísť teraz? Čo Adam? Jak obchod s ovocem? Skúsme ten obchod s ovocem znova. Možno už budú mať otvorené. Cool, a mohol by si konečne začať šprintovať. Ďakujem. Som ti veľmi vďačný. Slečinky. He's a waste in the police force. Good-looking boy like that should go into politics. Stále je zavreté. Well, fuck me. Dobre, tak je ešte jedno miesto, kam by sme mohli ísť. Mohli by sme teda ísť znova do bytu Antónie, ale čo tam asi tak nájdeme? Nemám najmenšieho poňatia. Jak sa hodila kabelu. Ježišmária, neprestanú ma baviť títo chodci. Čau, pís taký on. Furík a fúrik nie je to isté. Ale ten dopis v kufri som už našiel aj predtým. Čo sa na tom zmenilo teraz? Počul som tu policajnú sirénu. Čo to malo byť? Tuto bývala ona. A sem nešla chlastať. Tento dopis už mám preskúmaný. Doslova tu už nehrá ani hudba. Všetko už som mal preskúmané aj predtým. To som všetko už prešiel. Okay, we have an address. Krista boha, ja som to asi nedoskrolal až po spodok, ale tak prečo to nehrala hudba, keď som to skipol? A jak si to vôbec vedel, Adam? Aha, Rusty sa objavil za chrbtom. Kokos, Rusty sa spawnuje hore dole, kadiaľ chodím. Ale že ten bar je ďaleko od bytu? Kámo, 10-minútová prechádzka, to nie je až tak ďaleko. LAPD, I need your car, now! You're the police? Tomu ver, že som policajt. Ja mám nové auto. Byt Maldonado, okej. Jak sa ukáž, pán Maldonado? Rusty, ideš? Kokos, neverím, Rusty došiel. To mu trošku trvalo nastúpiť. I've been through 3, though. No big deal. After a while, you just numb yourself to the experience. But Angel, he's a young Latino man. It would hurt his sense of who he is. He'd see himself as a failure. A woman taking control over his life? Then she fronts him and he snaps. Works for me. That makes Angel a killer as well as a piece of shit. Už by som bol v tom strome, keby ma nezachránil cinematik. Takto som mi včera spavnul skau za chrbtom a bol mi s brokovnicou takú, že som sa skoro posral. To oni ľúbia robiť. Čau, vajíčko.
Kde máte schránky? Ešte mi, kde máte schránky. Teraz dám jedno proroctvo, chat. Z tohto telefónu budeme telefonovať v tejto misii. Nie teraz, ale určite si zavoláme. No dobre, kde máte motherfucking schránky? Lebo ináč neviem, čo hľadám. Že by mali schránky na poschodí, to nie úplne dáva zmysel, že... Možno to bolo v tom dopise napísané, kde tam presne tam byt. Keby ti kúpim Tarkov, hrával by si? Nie. Ne. Hey, what the fuck? LAPD, motherfucker, you're under arrest. Aha, ho. Nejaký čolo nás vyskočilo odtiaľto. Si rozdáme. Stavím sa, že zmláti Rustyho henta v pozadí. Už to vidím, že budem musieť obidvoch zmlátiť ja. Našiel som ešte jeden dobrý a pádny dôvod, proč hrať God of War na PC. Dútel. Povedz Trebík. Stand down, now. This is going to end in tears. Môj signature move. Poďme ešte raz. Už budeš ležať? Raz si čakal, kým ja svojho niekto módy. Chcel by si, aby tvoj Kratos vyzeral ako z nekopary? LAPD, you two are under arrest. Call for some backup, Finbar. Fury Kratos. Yes. 564. I need a s uškami a chvostíkom. 330 North Hill Street. 2 suspects need transporting to Central. Your wife has been murdered, Angel. Antonia? Oh God, no! Where were you last night, Angel? I was here with my brother the whole night, God damn it! You think I'd kill my own wife? Čau, netvar. We should get the whole place going over, then talk to the neighbors. No jo, Rusty, pre zmenu máš pravdu. And Phelps, I don't care that you just got smacked in the head. You don't call me Finbar. I don't think this is going to help us. Asi nie, no. Môžem tu použiť intuíciu. Môžem použiť intuíciu, ale mám iba dve. Aj tak je to vždycky skamás. A ja ju použijem, srad na to, aj tak to nepoužívam pri výpovediach. Super. 3 stopy, ktoré by som možno našiel aj bez toho. This will take some explaining. Oh shit. Dámska košielka, aspoň vyzerá byť dámska, alebo na malého chlapa možno. Ale každopádne zakrvavená. By sa ešte dalo vysvetliť. Určite si rád dával do zubov s niekým. Just picked fruit market. I wonder if Angel gets all his groceries from this place. Easy netvar. Však chod na preklady CZ a tam nájdeš úplne dobrú funkčnú češtinu. Len potrebuješ si dať ten Rockstar Launcher do nemčiny, ináč to nebude fungovať. Čo bolo s tou výskou? Čo som tam našiel? Alebo s vínom? Alebo čo to malo byť? Niekto tu bol v Eldorado bare. The Eldorado must be a family favorite. Dobre. Tieto stopy by som asi našiel aj bez intuície, mám taký dojem. Poviem pokecať so susedmi. Jo, Rockstar nie hra. LAPD. We're making some inquiries. Make it quick. I work nights. So you weren't home last night? No, I was at work. You know nothing about Mrs. Maldonado fighting with her husband? Those two? They're always screaming the place down. Thanks. Kto zavral tie dvere? Kámo, jemu tam niekto stál za dverami. On stál 2 metre od dverí a tie dvere sa zavreli. Buď sú tam duchovia, v tom baráku straší. Bol to duch, ja som to odhalil.
No good. Nobody here. Čo to posielate stále za linky? Mám sa na to pozrieť? Stojí to za to? Sa bojím, že mi tá hra padne, keď to altabnem. Kámo, zastrelte ho. Okamžite ho zastrelte. Za to si to zaslúžia. L.A.P.D. Were you here last night? Yeah. My wife and I are separated, and I had the kids last night. Roleplayuje tu hobgoblina. Went to bed myself. Thanks. Ja nie som moc Máriovi. A celkovo tie japonské arkádovky moc nemusím. To je nič. Či? Hello. L.A.P.D., ma'am. Did you hear a disturbance last night? Yes. Yes, I did. Mrs. Maldonado lit out of here, and her husband ran out after her. You saw this, Miss? Aranda. I had the door open a crack. Did you see Mr. Maldonado come back inside after he ran out? No. I didn't. Thanks. We'll be in touch. Nice. I kept thinking you were gonna call that one a nosy old hag too, Phil. A teraz sa naplní moje proroctvo, chat. Ideme zavolať. I'm executing restraint right now, Finbar. Ale asi nie z toho telefónu, z ktorého som plánoval pôvodne. Dobre, moje proroctvo sa nesplnilo. Sám direktor God of War forsil ľudia, aby ďaleli mody, že je to vtipný. Ja si myslím, každá hra na počítači by mala byť modovateľná. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Messages for me, please. Message from Captain Donnelly, Detective. Your presence is requested urgently at Central Station. A new letter from the Dahlia killer has been found. Oh, shit. Thanks, ma'am. Reska, oni nemali deti. What you fucking on about? To by museli byť cudzie deti. Moje auto není. Raz ty dúfam, že si aj nastúpiš ku mne. Pre zmenu. Môžem skúsiť znova ten obchod s ovocím, ktorý je permanentne zavretý. Nie, raz ty nebude nastupovať. Nevadí. Ja sa prejdem aj sám. Not good! To kto povedal? Raz ty so mnou nesedí v aute. To sa Phelps rozprával sám so sebou zase, že? To je stále zavreté. Ja sa z toho poseriem. Dobre, tak ideme na policajnú stanicu tým pádom. Nič iné nám nezostáva. Ježiš, človeče. Sa mi hádžu pod nohy. Pod kolesa teda. Sem tam mám obavy o mentálne zdravie cudzových sledujúcich, však reskat. Je to tak, no. Ja tiež tak trošku. Chat, kebyže sa ocitnete na pustom ostrove a môžete si zobrať jednu vec so sebou, čo by to bolo? Ja mám za to, že aby som si zobral hrniec. Podľa mňa hrniec je najúžitočnejšia vec, ktorú si môžu so sebou zobrať na pustý ostrov. Šmato. Kokos, šmato mám taký dojem, alebo smato, že ty tu máš resub tak každý mesiac asi. Teda nie každý mesiac, ale každý týždeň. Jasné, že máš resub každý mesiac. Ďakujem krásne za ten 11. Ty bol, ten čas strašne beží. Ja vybral šukací panel, samozrejme solárny panel, skvelý nápad. Solárny panel. Každý mesiac resub, Forza Scoots. No, som povedal sračku, švajčiarsky nožík. Verím tomu, že je tam aj hrniec. Hej, aj Wi-Fi router. Come on in.
Phelps, have you met Finis Brown? Pleased to meet you, sir. This information is confidential and doesn't leave this room. Tónu izolačnej pásky pre Kristova Ranny. Na čo The driver izolačnú thinks it was pásku? put through the window and not left by a customer. We're checking all this fares back 24 hours regardless. Good. Like the previous letters, it's been assembled from headlines and typed from the Times and Examiner, then glued to an envelope. What is the other note? This one? That's also new. A poem, hand-typed. Do you mind if I take a look? Go ahead. We've been over both documents pretty carefully. By si spravil svojho vlastného Wilsona z izolačky? Rozmyslel som si to, nejednali by ste poctivie k čertu s tím. Text. That's the message from the Celine Henry case. A Celine Henry case bol ktorý case? Pretože ja už si to nepamätám. Ja bych nabitý satelitný telefón a GPS lokalizátorom, aby si mohol zavolať pomoc a vypadnúť. Skvelý nápad, Has. Skvelý. Doslova five-head move. Dobré ráno, to je easy. Vezme si Beara Grylse. To by ste zomreli dvaja potom. Zdravím, jak si tam dal češtinu. Od toho je ich nového startu mi to nejde. Musíš, sú tam nejaké extra steps. Kahuran, otvor si stránku preklady.cz, je to nám návod, robil som to podľa neho, fungovalo to na prvýkrát. Doslova je to easy, je to fucking easy. Ja neviem, skôr by som dal Slovákov hlasovať, koho si tam zobrať so sebou. Či Kotlebu, Fica, Matoviča a tak ďalej. Skvelé. Akože aby si oprostil od toho človeka ďalších Slovákov, hej. Navrž na svou duši silou tohoto prokletí zlé skutky, tak zatracen buď a uzhři dobro. Nekonečný ako vesmír a ruka v ruce, ty a tvá sebetríznivá samota. Hrůzný výjev klidné moci. Ač ty, kdo teď usedáš, nechej ty hodiny. Přijít, však ty musíš vypadat, že v tobě čas počítají. A po tolika klamech a zbytečných zločinech budou posměšky provázat tvůj pád nekonečným vesmírem a časem. Cool. Heap upon thy soul by virtue of this curse. Niekto tu asi požil LSD. You think it's original? Not unless he's a genius. You like this nutjob's poem? No, I like Shelley. It was written at least 100 years ago. Shelley? Sure, I knew that. You see, Finis? I told you this lad was a bright boy. Sure, but what does it got to do with the case? Prometheus Unbound. Prometheus was a titan, a superhuman character who defied the gods to bring fire to humanity. The Dahlia guy believes he's Superman. Your guess is as good as mine. One thing for sure is that he's educated. What about the link to the Henry case? He could have got the wording from the papers. As you said, he is fiendishly clever and takes pleasure in taunting us. What's happening with the Maldonado case? We have the husband in custody. We haven't interviewed him yet. Well, upstairs then, lads, and see if we can break him. A obchod s ovocím nebude otvorený náhodou? Now the DA wants my head. Hey, don't mind me. Ja ho nechcem ešte vypočúvať, ja chcem ísť do obchodu s ovocím najskôr. This guy must have escaped from the loony bin. Straight through the red light. Bet you never saw it. No dobre, poďme si ho podať. Koľko odpovedí z neho vyťahnem, čet? What do you want me to say? I was with Antonia the night she died, but she left the apartment and that was the last time I saw her. No dobre, poďme na to. Začneme rozvodovým řízením. You and your wife weren't getting along. She was divorcing you. Is that why you killed her? We fought, yeah, but we weren't Jebe getting ti? a divorce. Extrémne ste sa rozvádzali. I don't believe you, Angel. She'd been granted a decree nisi. She pushed you too far and you lashed out. I told you. I wouldn't accept a divorce.
Skúsime toto. The judge had set a date. You were going to be paraded in front of the whole city for your cruelty tour, Angel. Antonia. Oh, Jesus. Tohle som podelal, když som to hrala. Ja som niektoré posrel. Ale nie moc. She was looking around in her bag. Said she wanted to serve me papers. Me, her own husband. So I slapped her down. She ran out. That's the truth. What size shoe do you wear, Angel? Size 8. What difference does that make? Dobre. Prvý máme. Skúsime posledný kontakt. So your wife paid you a visit last night. What time was that? Late, around midnight, maybe? She didn't stay long. Kecač, ale či ti to budem vedieť dokázať, to netuším. Susedská pani Arendaová dosvedčila, že Angel bežal z bytu za Antony. Počkaj, skúsme to ešte raz. So your wife paid you a visit last night. What time was that? Late, around midnight, maybe? She didn't stay long. Skúsime lež. Skúsime to svedectvo. You went after her. I think you killed her. You're out of your mind. My brother will tell you I was at home. Nope. My totiž to máme dôkazy. We have a witness who confirms that you were arguing, that your wife ran out, that you followed her and didn't come back. I know this looks bad, but it's not true. We argued, all right, but she went out and I went out after her and she jumped in a car on the corner. There was a car waiting for her? Can you describe the driver? Not the driver. It was too dark. But the car, it was a brown Ford Coupe. Nice. Hnedý Ford Coupé. Dobre, zatiaľ 2 z 2 máme. Poďme na skrvavené tričko. Your wife has been brutally murdered. So how do you explain your shirt being covered in blood? You found that? I cut myself shaving. Keca. Alebo že by nekecal. Ja si myslím, že keca, ale tomu asi nedokážem. Pánska zapínací košele potřísná krví na límci a rukávu. Keca. You're lying through your teeth. You killed her and your brother's in on it. You don't know what you're saying. Why would I do that? Ale tá košela nám v tom asi nepomôže veľmi. Bo on sa spýtal, prečo by to robil a na to nemám žiadny dôkaz. Sorry. My mistake. Skúsime pochyby. Angel, I'm not going to waste any more time on this. Give me something or I'm going to have you charged. My brother, Ippolito, he said some bad things about Antonia last night. So I had to sock him one. We got into it. Keep talking. She said she came from the L.A.Noire bar. And? It's not one of my places. We used to buy fruit at the market down the street. Tu mám tiež správne. But the creep there was always running his eyes all over my wife. What's the name of this fruit market? Just picked fruit. Ord Street downtown. Dobre, a posledné, to už by sme nemuseli posrať. Nech to mám perfektne. Was she wearing her religious medallion last night? Sure. She always wore that. Zdá sa mi, že kecá. Zdá sa mi, že kecá. Ale jak mu to dokázať? Operený had, ďakujem za follow. Myslíš, že je to pravda? On uhýba očami. Podľa mňa kecá.
intuícia. Mám už iba jednu intuíciu. Tak čeština funguje konečne, si to budú môcť zahrať. Hru som kupoval niekoľko mesiacov spátky, no vidíš to. Vidíš to, stačí sa opýtať, hneď dostaneš poradené netvar. Doslova som hneď trafil to, kde je ten problém, že musíš mať Rockstar v nemčine. Identifikoval som tvoje problémy a vyriešil ich. Pán, normálne, má zmysel sledovať cudzopasníkov stream. Je to tak, je to pravda. OK, tak poďme What about the charm bracelet? Was she wearing that? You know about that? She never wore it. She didn't like the message. She kept it locked up in that box of hers. One last question, Angel. Do the words kiss the blood mean anything to you? No. Sounds sick to me. You're not in the clear by any means, Angel. You're going back into a cell. You should think about whether you have anything else you need to share with us. Netuším, Flapo. Netuším. Jak som to mal nastavené, nepamätám si to. Dobre, poďme do toho obchodu s ovocím, konečne. A dúfam, že už tentokrát bude otvorený. Raz ty dúfam, ideš so mnou, ja si idem otvoriť okno. Another letter? I thought the letter was from a nut. These letters, Brown and Hanson believe they are genuine. From him. Now we sent another. You know, I really hate this fuck. This Black Dahlia guy. Je tak zatiahnuté, že ani svetožiaru nebudem mať okolo seba. Fucking case just gnaws away at your guts. Hollywood. Every prom queen from every fucking hick town in America turns up here. Where do they end up? Gutted on the fucking sidewalk. Vieš čo, ak si nájdeš niekde ten záznam, čo nájdeš minimálne na YouTube určite, tak možno to tam niekde hovorím, že či to mám na monitor, teda na display capture alebo na game capture. Ale tak to je najmenej, to si poskúšaš, že prídeš na to. Ty koko, aké driftíky hádžem. To som ani nemal v pláne. Normálne, že ani som nenarobil veľký mayhem v meste. Do ničoho som poriadne nenabúral. To je hlavne tým, že je všetko tak blízko seba. Už sa ale blížiš ku konci, ne? Tak to pochybujem, Beka. Možno ku konci tohto prípadu, ale celej hry určite nie. Či? Ja neviem, ja som to nehral. Teda respektíve hral som to, ale neviem ani kam som došiel. Bolo to už pekne dávno a nedohral som to. Are you working Friday night? We should go out afterwards. Dobre. Callback for that Universal chorus line. Čo? Ja už som sa zlakol, že sa s ním nedá pokecať. Wait, you look familiar. Hey, from the bar, right? What brings you here? LAPD, Detective Phelps and Galloway. Clem Feeney. What can I do for you? Did you happen to see a young woman last night? 21 years old, Hispanic? Sure, she came by last night. Why do you ask? The young lady arrived around midnight? Yeah, something like that. Used the phone for a cab and then left. Keca. Serus, nejak moc nalepený kus stolu sa mi zdá? Ani nie. Mám tu takých dobrých 15 centy od stola, od brucha. Práve že som celkom vystretý práve že na môj vkus. No keca určite, ale či máme pochyby alebo klame, skúsime, že klame a uvidíme, kam nás to zavede. She was brutally beaten soon after she left the bar. Clem, you sure you didn't drive her somewhere? What are you suggesting? On že ju odvážal, hej? Počkaj, hnedý Ford Coupe, nie je to náhodou to auto, čo stálo vonku? No to nie je ono. Počkaj tu. Sorry. Sometimes you have to shake the tree to see what falls out. Ukáž? Okay, I'll go then if we're done. Nemáme tu náhodou také auto niekde zaparkované. Nemáme. Takže s tým Ford Coupe asi nevyhráme, čo?
just don't know how to dance to bebop. Skúška úspešne za mnou. Gratulácia, Rado, gratulácia. The young lady arrived around midnight? Yeah, something like that. Skúsim tú druhú možnosť najskôr. Where did she go from here? She wanted a cab, but I couldn't get her one. I was about to offer to drive her, but a car pulled up and she got into that. Ale čo? To znie ako pravda, kamaráde. Can you describe the car? Brown Ford Coupe, I think. She seemed to know the guy. Dobre, a ešte raz, jak to je s tým kontaktom z obetí? The young lady arrived around midnight? Yeah, something like that. Use a phone. Teraz si povedal, že ju odviezlo auto. Jebe ti úplne na hlavu. Beaten soon after she left the bar. Clem, you sure you didn't drive her somewhere? What are you suggesting? Teraz už viem, že ten hnedý Ford Coupe je určite tá správna možnosť. I run an honest establishment and I'm trying to be helpful. Do I deserve this kind of treatment? Kámo, prečo? Do you mind if we look around? Why would you want to do that? Because we say so. I guess you can. Toto bola staráčka You have to get zase. a court order or something. I have rights. Clem? Shh. Tak najskôr nám povie, že ju Ford Coupe odvážalo. Potom nám povie, že si zavolal taxíka a keď na neho vyťahne Ford Coupe, tak to nie je správne. Našiel som novú funkciu Twitchatu. Dútel. Povedz mi o tom viacej, Trebík. Ale. No wonder he stays open late at night. People have to get their vitamins. Check through this stuff before we get back out there. Ale. Skalpel. Interesting. I cut someone who was already dead. It's a typical power thing. Once the stiff is dead, Vedľa jména sú vlevo, sú takové 3 bodky v obdelníčku. Také tam nemám. Jaj, viem už, čo myslíš. Hej, to máš ako moderátor. Tú funkciu. To je také zjednodušenie, ale not a big deal. Však ja to mám rovno vedľa mena. Ja mám rovno vedľa mena tie gombíky, že proste vymazať, timeoutnúť alebo zabanovať niekoho. To je podľa mňa podstatne jednoduchšie. So what are we hiding in here? This thing needs a combination. To bolo, kámo, test pamäti. Pozrite sa na to, chat. Poďte sa na to, jak to vyriešim. Poďte sa na to, jak to na šupu vyriešim, bez toho, aby som si dával nápovedu. Pretože mám pamäť ako taký ostříž. Nie. Takto. Teraz toto. Tu bola 5. Tak. A tu bola 3. Doslova epicky poriešené. Génius, kámo. Ja musím byť asi génius. Majster pozornosti. Ženy mužom svým poddaní, než muž jest hlava ženy, ako i Kristus je hlava církve. Dobre, to som nestihol prečítať, ale chápem, je to proste nejaká povídačka. Panenka Mária, Šúr. Každopádne je to ten jej náhrdelník. Tiež mám fotografickú pamäť na čísla. Nice. Ja nie. Ja nie, ale z nejakého dôvodu som si to zapamätal. This brute punk gets about 10 seconds to explain before I pull his fucking arms off. Clem! Ja som dúfal, že budem mať nové auto. Jednu z tých dodávok. Nemá šancu, brášek. I'll try to shoot out his tires.
Wish me luck. Dobre, strieľaj, Rusty. Nemusel som mať žiadne poškodenie, ale hold nevydalo. Don't go to sleep on me. Get me back in close. Strange that he'd leave a trail of blood right back to his own market. Maybe he wanted to be caught. A lot of them do. Fuck. To už bez poškodenia asi nedám. Z cesty. It's almost too perfect, isn't it? There's no such thing as too perfect. Now who's about to get Time outuješ beku. I'll try to shoot out his tires. Wish me luck. Ide ďalej, nie? You're a sick man, Clem. You need help. Outstanding job on this case, gentlemen. The poor woman can now rest in peace. I'll pay the fiend a personal visit myself and remind him that crime in this city does not go unpunished. When they finish with him at the receiving hospital, we'll have him up before the grand jury. I have a meeting this afternoon with the mayor lads. I'll be sure to mention your names. Now, on your way. Chcem aspoň 4 hviezdičky za tento prípad. Myslím, že si ich zaslúžim. Kapitán si berie jednu krabičku so sebou na nejaké to domáce chlasty. Jedna nesprávna odpoveď, hej. 4 hviezdičky doma. Pak jump. Iba 15-18 nalazených stôp. Našiel by som ich viacej, ale podľa mňa má Cutly Short. Sarge, why are the guys giving it to the doggies? They're riding in trucks, numbskull, while you're marching. They look pretty badly beat up. Yeah, they do it then. Scuttlebutt says it's pretty hard going down south. And we'll find out soon enough. Recon always leads. How can we fail? The shadow leading the show. Who the fuck is a shadow? Lieutenant Phelps, the shadow of death. What the fuck are you talking about? He's a quiet fucker, Sarge. Never hear the bastard coming. You're sitting there, field stripping a cigarette, and suddenly he's there looking down on you. Why do you think we keep saluting that Jap-loving son of a bitch? He's bad juju. That's enough out of you three. Bad juju? Where were you dragged up? A swamp? To nie je Vietnam. To je druhá svetová, kámo. Vietnam. Hej, Vietnam v 47. Tam bylo kýpo. Nerešpektujem kapu, nerešpektujem kýpo, všetko beriem vážne. Good morning, gentlemen, and what a grand morning it is too. We have just cause for celebration. Galloway and Phelps are sending another fiend to San Quentin. A nice showy trial, and he'll be strapped down with gas seeping into his tiny reptile brain. Now, to fresh business. Galloway and Phelps, the task is at hand. The address is on the hill, north downtown off Fremont Avenue. Alright. Poď Rusty. Nech na teba nemusím čakať. Is the new letter genuine? Každopádne moc nám neukázali, ako zomrela hentá ženská. That would be new. I can tell you are lying. Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to stop. Greetings from sunny California. Bereme si fízelkáru. Stop. Si zoberieme niečo nové. By som to videl na niečo nové. Ideš, Rusty?
alebo zase idem sám. A nič, dobre Rusty. Pre tentokrát urobíme výnimku. Fine morning indeed. We keep locking them up, but the bodies keep piling up. Yeah, Californians love a fact, Phelps. As long as the bricks hold up at San Quentin, there'll always be killers in this town to send. First the letter, and now another. Ináč, Beka, si tu? Som ti zabudol povedať. Včera, ak si tu Beka, včera som sa dostal k opičiakovi vo svojom off-stream priechode sekirom a porazil som opičiaka na 4. pokus. Ani raz som nezomrel v prvej fáze. All units, officer needs help. 211 and shots fired. 391 Broadway, Mallory's Cafe. 391 Broadway. Go to hell, Parker! No way I'm going down without a fight. Drop the weapon. Kámo, aký ostrostrelec zase. Actually, druhá fáza byla pro mňa lehčí než tá první. Ľahšia nie je. Tá prvá sa dá tak cheesovať, že fakt je tam ťažké dostať damage. Give it up, LAPD! Don't make me chase you! Shimmied up a drain pipe. Samozrejme, že mi zdrhol. Čo sú to za biele flaky na obrazovke? Mne to prišlo hrozne easy, pretože máš blokovateľné útoky. Akože jeho blokovateľné útoky. No ja som ho neblokoval. Ja som vždycky čakal na svoju príležitosť. Počkaj, jak sa dostal hore. Fuck, ja neviem, jak tam išiel. Potom tu je rebrík, už viem. No, v tej druhej fáze už áno, potom už blokuješ. Ale tak spíra tam robí aj tak 90%. Mám ťa streliť do ksichtu, to je fakt to, o čo ti ide. Surrender now or I will use deadly force. To bolo na výstrahu. Ďalšie pôjde do kolena. Prišiel som o čapicu. Absolútne neakceptovateľné. To ale akorát stačilo dať 2-3 pary a pak pary na ten veľký slam. Dostal som hej no, a navyše keď si šlapal do strany. A na ten veľký slam si počkal, tak to bolo úplne easy. S tým súhlasím, možno by som ho dal na prvýkrát teraz. Kokos, tu je ešte 25 pouličných zločinov. V žiadnom prípade nie som ani blízko k tomu, aby som ukončil tú hru podľa mňa. A máme ďalší bod intuície, which is nice. Má to aj nejaký main story. No podľa mňa main story je okolo toho Dahlia Killera. Okolo toho Werewolfa. K tomu sa asi postupne dostaneme. Do piče, ja mám pred sebou klávesnice, tak to píšu komandy do AutoCADu. Mne sa to tiež stáva, že takedy sa pokúšam na pracovnej klávesnici písať do Twitchu a naopak. Tu sa ale musíme dostať hore, že jo? Tak, let's go. Z cesty k luku. Luku jedna ušatá. Shit, sorry. That guy there will lead us up. Počkej, mne sa zmenil cieľ, kam mám ísť. Steeling myself for what I'm about to see. That'll just be another dead body, Carter. Get used to seeing them.
You're the gig when you're working homicide, fellas. Prečo je to furt niekde na kopci? Vo veľkom štýlu na miesto činu. Dobre, poď raz, ideme peši. Detectives? Phelps and Galloway, homicide. Scene secure. The rest of the patrolmen are going door to door, canvassing for witnesses. Thanks. Keep me informed. Will do, Detective. This looks awfully familiar. I think that's the impression the boys from the Examiner took with them as well. There's nothing original under the sun. Why should murder be any different? What do we have so far? Not much trace evidence to speak of. Storm blew in around 10 last night, and the rain washed most of it away. And the body? Looks like she was tipped out of an automobile from the tire tracks and superficial injuries. Strangled with a length of rope. And for my money, it's triple braid again. Time of death? From her temperature, maybe 2 a.m., but it was cold last night. Usual head injuries? Blunt force trauma. Knock him over the head, then strangle and mutilate. No message with this one. At least she was left clothed. I doubt very much he was concerned with her dignity. The green silk Mosty dress is kresli. very distinctive. Any sign of her other shoe? No. And no handbag or other personal effects. OK. OK, teda. Tak jo, poďme preklepnúť trošku. Mám taký dojem, že mu nezostal čas na to, aby ju poriadne povyzliekal. Že kvôli tomu sa na to vystral. Ale mi povedzte, že tá rana na krku nevyzerá, keby ju po krku prešiel bicyklom. Originál to vyzerá, keby ju prešiel bicyklom. Podľa mňa potrebujeme hľadať vraha na bicykli. To bude náš killer. Hej, horským elektrobajkom. V tej dobe ešte asi nie. Vtedy by asi boli úplne radi aj za ten horský bicykel. Ale veď bridge konstruktor už hrať nebudeš, tak na čo? No tak ale Trebík sa tým živí, vieš ako. On je profi bridge konstruktor. Mi nehovor, že na tom tele nie je nič zaujímavé. No, ja som to vedel. Appears to be a dry cleaning label. Superior Laundry Services F1363. Reskat boha. Chod sa už vyťahať za káčera, dneska si nejaký nevyjašený. Sprav s tým niečo. No drag marks. Killer was moving around, surveying the scene. Koľkátky topánky. Spravím, pôjdem po nočnej, neboj. Dneska sa o teba bojím. Aj muži majú svoje dni. Keby to bol L.A.Noire pes, tak ho dá vykastrovať. Vidíš? Dneska môžeš byť rád, že nie si L.A.Noire pes. $5. To je, keby si pajdu hodil na zem. Kámo, nejspíš nic a on to vráti naspäť. Proste $5, super prachy. On to vráti na miesto. By v momente išlo do vrecka. Jak vaše donos. Cíčka. Don't think this is anything. Už nám nehrá hudba, takže asi som našiel všetko. What the fuck? Náhodou to mám takto od rána, keď som zbadal kolegyňu a nejako padla reč o háremu a šejkovi. Tak sa to navnadilo, hej. Detectives, I've been working the houses across the street and up the block. This lady thinks she has something for us. Detective Phelps, LAPD. I'm Mrs. Barton, Catherine Barton. I live just across the way. Okay, čo si videla? Did you see anyone around The here last old night? hag. Not last night, but yesterday, early evening, I saw that awful hobo. Okay, videla si hoba. So? Do you have a description? Tall, gaunt, horribly disfigured. I think he may have had an accident in the war.
He's a very scary, angry man. Any idea where we might find him? One of the hobo camps around here. He's some kind of hobo leader. They all follow him around. Thank you, ma'am. You've been a big help. A hobo leader. Anything I can do to help. I'd hate to think that something so ghastly could happen right here and nothing be done about it. Asi nám trošku padli internety. Sme back. Haló, haló, počujeme sa chat. Jednotku do chatu, ak sa počujeme. 111 príjem, over and out. Sme live, či ak? Kokos, mám to altabovať. Ukáž mi to sem, skúsim si pustiť svoj stream na telefóne. Lebo videl som... Už si späť, OK. Alrighty. Nebol som si úplne celkom istý. No a videl som, že vyskočili pakety. Kokos. Vás tu ale je, boha. Čo sa so mnou reálne aj baví? Nie, nepočujeme, kapá. OK. Trošku to dlho načítalo. Si nezaplatil, nezaplatil som, tak mi na 5 sekúnd zhodili internet. Tak to proste robí Telekom. This is how they roll. To na výstrahu. Budúci mesiac už zaplatíš, lebo ti dáme zhodenie internetu na 10 sekúnd. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address on Superior Laundry Services. Just a moment. Superior Laundry Services, 1260 West 1st Street. Can you track down reports of hobo camps in the vicinity of Sigma? Budeme hrať Hobo Tough Life v rámci L.A.Noire. Poďme zbaliť šéfa hobov. Thanks for your help. Dobre, Rusty, poď. Naskoč si do mašiny. You've got to be kidding. We're driving this? Nie, srandujem, Rusty, nejdeme s tým. Poď, bereme si normálne naše auto. Alebo... Rusty, kam ideš? To by zrobiť nejaké zaujímavé. Čo to vidíme, oko modravé? Takéto už máme. Ja počkaj, to je tá Tesla, nie? Alebo toto je niečo... Nie, to je nové auto. Cool. Poď, Rusty, vystupujeme. Skúsime ešte toto auto vedľa. Alebo aj toto vyzerá zaujímavo. Má 20 eur, začnem nový život, true. Doslova true. A neviem, kam ja mám poslať, akože 20 eur. Čo tým chcel Kingy povedať? Či Pendo vlastne. Dobre, Rusty, už som si vybral. Ideme týmto autom. Toto bude bourák nášho dňa. Tie biele flaky neúplne chápem, vy ich tiež vidíte občas na screene, chat, alebo to vidím iba ja. Počkaj, my sme si mali nastaviť lokáciu vlastne. No message. Excuse me? There was no message. Where? On the Vic. The last bodies had something written on them. This one didn't. I'm failing to follow you. Can't be the same guy is what I'm saying. Right? Before you start trying to link this to Maldonado and all the others. There are more factors to consider than the messages, Rusty. It doesn't fit your pattern, Cole. End of conversation. Understand? Koľko zarastí nejaký šéf? Koľko mi prišiel účet za elektrinu a z čoho ju sakra robia zo zlata, či čo? Ja tiež teraz niekedy čakám faktúru za elektriku. Som zvedavý to, že koľko bude zvýšenie toho roku. Som veľmi zvedavý. Hlavne som zvedavý, že aké zvýšenie platu dostanem toho roku, či to pokrie aspoň infláciu, alebo ani toľko nie. Keby som si mal tipnúť, tak poviem, že asi skôr nie ako áno. Že minulý rok to zvýšenie bolo veľmi slabé.
At least the rain stopped. You can change back into those white bucks now. Inak nemáme nový obleček. Počkaj, my možno budeme mať nový obleček, ukáž. Musím výjsť. Ukáž mi obleky. Ukáž mi, máme zase iba 7 zlatých ok. Získajte 2 obleky a nechte vyžehliť. Sunset Strip, Broderick, Ostrostrelec, to už sme mali všetko, Outsider. Nevieš všemu, co sa píše v novinách. To by mohlo byť. The Jane, ďakujem za follow, ďakujem. Asi pred 3 dnami som čítal článok ohľadom Tesly. Týpek si vybral sedadla a chcel si tam dať nejaké športové a tak vrtal do podlahy. Určite viete, ako to dopadlo. Stalo sa v Amerike samozrejme. Ja neviem, ako to dopadlo, zhorela mu Tesla. Asi najskôr zhorela, že? Tak oficiálne včera byla loni inflácia 3,5%. Tak to bych ja mohol dostať. No, u nás je to 5%. A toľko určite nedostanem. Phelps and Galloway, LAPD. We're investigating a case and one of your laundry labels came up. F1363. If you give me a minute, I'll go find a register and you can take a look. You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing. Oficiálne reálne 6%. Nečudoval by som sa vôbec. You wrote the number down on that dress, is it there? Dobre, čo hľadáme? Skúsim po všetkom poťukať. Moja osvedčená stratégia, ako sa k niečomu dostať. Našiel som. T. Terrellson, 43 Emerald Street, Westlake. Nice. Kristus, veď ale tak ako čo vrtá do takového auta, do ktorého sa ani nerozumie. No vidíš to. Niektorí ľudia to majú radi, proste urob si sám. Tak reálne teď je včera inflácia tak 10%. Kámo si zober, že to je šialené. Automaticky všetky prachy, ktoré máš, sú o 10% nižšie. Akože majú nižšiu hodnotu. Na hlavu postavené. Nemá zmysel šetriť prachy, treba to rýchlo pomíňať všetko. I've got a feeling we're about to meet another wife killer. You've always got that feeling, Rusty. Yeah, and it's usually correct. Please, for once, can you not let your Takže keď chcete pomôcť, kľudne mi ich pošlete a ja si mi niečo vymyslím, čo... Sice ich už neuvidíte naspäť, ale aspoň budete vedieť, že ste ich použili na dobrú vec. Minimálne dať všechny aspoň na sporící účet. No dobré, ale šporiaci účet má aký oný úrok? 0,01%. To je doslova, keby si ich vyhodil von okno. Nie vyhodil von okno, keby si ich zašiel do vankúša, to je to isté. Proste som si vzal druhú hypotéku. Úrok 2,6%, inflácia 10%, čistý zisk 7,5%, ja to vidím rovnako oplu. Ja to vidím úplne rovnako, čo najskôr treba zobrať druhú hypotéku ideálne. Sem nemal všetky naspať do krypta. No... To neviem, taký on, ale možno, hej. Pošli to všetko Cudzovi, nech má on zlý pocit. Ináč je pravda, keby si mi poslali veľa peňazí, tak ja mám zase týždeň výčitky svedomia z toho, jak furt. To sa mi stáva permanente, keď niekto mi pošle proste nejakú nie úplne zvyčajnú čiastku na tomto streame. Vždycky na tým musím 2 dní rozmýšľať ešte, že Ježišmária, má ten človek čo jesť? Bolo toto správne rozhodnutie? Môj má 0,5%. Stále je to menej ako inflácia. Potrebuješ aspoň vyrovnať tú infláciu. L.A.Noire. Toto bola tá loď v záhrade. Nie to naše L.A.Noire.
To s tím autem mi připomíná matku přítelkyně, nyní již dávno ex. Stalo se to před 16 lety, tam navrtala jako výdržák na mýdlo do elektrického vedení. Štěstí, že jsem na to přišel já a že jsem akorát po tanci pod proudem a pod sprchou vypadl z vany ven a nic se mi nestalo. Ty píčo, to je brutál, kámo. To tě mohlo zabít, easy tě to mohlo zabít. Ja dal pár korún, 50k do portu a už po pár dnech mám minus 2k, čo je do portu. To je tiež nejaké krypto alebo čo? Ja sa nevyznám, ak som sa opýtal blbosť, tak nehejtite ma, ale ja sa absolútne nevyznám v krypte, takže za to sa možno tak blbo pýtam. Tuto nehrá žiadna hudba. Čo sa tam deje vnútri? Otec si žvára a má pred sebou 2 céry. Dúfam, že sa začne vyzliekať každú chvíľu. Počka to, akože niekto viedol elektrínu pri vani alebo sprche. To je fušer elektrikár. Ľudia sú všelijakí, kámo. Drž sa, šmádik. Dík, že si zastavil. No, čo by sme to ešte potenciálne mohli mať? Hello? Yes? Detectives Phelps and Galloway. Is your wife home, sir? My wife went out last night and she hasn't come home. Can you describe your wife and what she was wearing? We were out at a friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. She had her green silk dress, open-toed white shoes. Those are her favorite shoes. Can we come in, Mr. Tarleton? I'm afraid we have some rather bad news. Do you have someone who can look after your children, Mr. Tarleton? I've been trying to arrange a sitter. Look, tell me what's happened. I'm afraid your wife was murdered last night. Her body was found this morning. We're very sorry for your loss. I know this is a difficult time, Mr. Tarleton, but we are going to need you to answer some questions. First, we're going to take a look around. What for? You don't think it's procedure. You see to your girls. Dievčatá určite idú skrývať dôkazy. Mali by sme im zlomiť členky. Pozri sa. Úplne čakám, kedy povie to decko, že fucking pig alebo niečo podobné. Stay here till Daddy's finished talking to these men. Where's Mommy? Everything's gonna be all right, sweetheart. We would like Mommy to come home now, Daddy. What's the problem, Tarleton? Let him search. Tak to asi nezariadí úplne tatínek. Domino. Want to hear something funny, Tarleton? Some Alebo Eldorado. going out a missing person Baron's bar. to recognize the suspect. If you'd excuse me, ladies. Čo to tu máme? I doubt it. So she went out without her handbag? A bez vodičáku. She'd have to be in quite a state to leave this behind. Vedení vodičů v koupelne, presne tak. At least she was spared that particular indignity. To už všetko nie, iba tie dve veci tam boli. Topánke, zajebané od blata. Si mohol aspoň obúchať osmičky, hej? Well,
S 8 topánkami to máš celkom prúser, brášek. Nebudem ti hovoriť, že nie, ale... Oh shit. A to je mokré, to nie je krvavé. Ono to len sa odráža tá červená, a v tomto nie je krv, chat. To nie je krv. Netreba jumpovať ku conclusion i hneď. I'll be out of your way momentarily, ladies. No, pozrieme kúpeľňu a pozrieme detskú tiež. Not sure this means much. Nope. Už na mňa hrá hudba, takže asi som našiel všetko, čo som hľadal. A pre istotu to tu prelustrujem aj tak. Baron's bar again. A to niečo znamená. Aj keď ten dôkaz sme už mali z inej miestnosti. Ukáž, čo tu máme. I wonder why the picture was turned down. To je mňa. No podľa všetkého to nie je stopa. Not everything here is going to be relevant. Kabelka na zemi. Jeho to ani nezaujíma. Phelps je občas tak trošku ignorant. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Can you run an address for a Bobby Ross? Then send some uniforms over. Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl car dispatched. Thanks, ma'am. Hej, myš, na otisky sa tu veľmi nehráme. For the record, Mr. Terrellson, what is your wife's name? Teresa. Možný podľa alibi Larsa Terrellsona, psychický stav obeti, posledný kontakt s obetí. Začneme tým. When was the last time you saw your wife? Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. I paid the sitter and went to bed. To vyzerá byť pravda. Why did you only report your wife missing this morning? I thought she would have called up last night from the bar. Oh shit. On ma oklamal. OK, tak toto je nejaký psycho killer. On sa tvári absolútne skalopevne, nie práve teraz, ale keď som mu položil otázku, tak hej, pekne ma ošuškal hajzel jeden. You said you went to a party at Bobby Ross's place? That's right, Radšej Bobby nebudem had a dávať bunch of tieto people možnosti. over. We were having a good time. Nemáme potvrdené She jeho said she alibi. was bored and decided to leave. Na toto seriem. Mr. Terrellson, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. Akože klame poriadne. Čas smrti. Obeti stanovené zhruba kolem 2 hodiny ráno. Lísteček s pravidelne nalezený na oblečení obetí, na ňom stojí otisky bot, otisky pneumatík, pokladník, kniha s pravidelným plachetím zápalky, kabelka obetí. Absolutne mi to tu nesedí, ale mám taký dojem, že mi to kopec chýba na to, aby som ho poriadne mohol vypočuť. Už som jednu odpoveď posral. No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. It can't be anyone who knew her. To neviem, či robili. Toto bude asi pravda. So you don't know anyone who would want her dead? No, I don't. OK, seriem na to, nejdem tie ďalšie vôbec riešiť. Nejdem, lebo totálne ho nečítam. Kurva, ale ja už musím. Keď už som tu, tak už musím. Ale ja nedám ani jednu správnu. Však so mnou totálne vysiera. Kámo, ja ho zavriem, ja ho tak zabásnem, že dovidenia.
You said you went to a party at Bobby Ross's. Daj to znova, nedám to znova. Bobby had a bunch of people over. Ani to nemôžem dať znova, Soro. Raz dám nesprávnu odpoveď a už konec. Rovno ho obvinia hotovo. You let your drunk wife leave the party and go off on her own? Look, I was angry. I was having a good time. She has to go and ruin it. We always have to do what she wants to do. Last night she wanted to go dancing. Any idea where? Where she always goes. A bar down on North Beaudry Avenue. Baron's Bar. She goes there, drinks too much, gets maudlin and calls. To, že pri obidvoch tých veciach sa tvárila absolútne skalopevne. Ja som mu to totálne zožral. Teraz som videl na tom, že ho jebáva, tak som dal pochybnosti a bolo to správne. Mr. Terrellson, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. Ani hovno, povedal si mi, že ste sa hádali porád. Ja dám pochybnosti, srad na to, keď to bude zle, tak to bude zle. We like the look of you for this, so you better give us something. We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. What time did she leave the party? About 8:30, maybe a little earlier. Thanks for answering our questions, Mr. Terrellson. Keď som uveril, tak to bolo nesprávne. Dostal som sa k polovici. In my experience, Mac, if you give in to broads, you'll be giving in to them your entire life. Čau, Gandhi, čau, čau. Terrellson broad had her last drink at Baron's Bar. We should check the place out. Vy tu stále riešite elektriku ešte? Appreciate your time, sir. You believe this guy's story? Kind of rings true. No dobre, môžeme sa odviesť teda za Hobota Flyfom. Alebo do toho baru. By ma zaujímalo, čo bude bližšie. Máš chat plný odborníku, nečakal som, že spustím takovú debatu, ja tiež nehás. Huba si necháme na zajtra. Ideme do toho baru. Vlastne aj ten bar si necháme na zajtra. You know how it goes. Inak strašnú chuť som mal cez víkend zapnúť stream a pustiť si Stellaris. Ale nejak sa nenášla vhodná príležitosť na to, aby som sa do toho pustil. Vzhľadom na to, že dieťa a povinnosti a stretávanie sa s reálnymi ľuďmi. Občas je to komplikované. Ale chcel som to včera pustiť. Zajtra vyjde slnko, hádam, hej. Budeme dúfať. My nie sme reálni, nie. Vy ste len jednotky a nuly. Žijeme v simulácii, bubu, ani ja v skutočnosti nie som reálny. Ja som tiež len umelá inteligencia, čo si myslíte, že ma vidíte a že sa s vami reálne rozprávam, ale všetko sú to len elektromagnetické impulzy. Moja teória, možno som pozeral práve príliš veľa Matrixovitých filmov. Môže to byť aj tým, že mám takéto pocity. Mr. Destructoid? Ja. Dobre, chat. Bol to príjemný stream. Chýbal mi ten L.A.Noire. Som rád, že sme sa k tomu znova dostali. Po 3 dňoch predsa len. Komu dáme dneska nejaký ten nájazdík, čo poviete? Koho by sme podporili trošku? Máte nejaké návrhy pre mňa? Viem presne, komu to dneska hodíme, chat. Viem presne, komu to hodíme. Nie, dneska to nebude Samara. Dneska to bude Schmeidalf. Pretože Schmeidalf streamuje Plague Tale Innocence a tak nenápadne iba povedal, že ide hrať Plague Tale Innocence, ale nepovedal, že ho ide aj streamovať, takže ja to dneska hodím nenápadne k nemu, dávam mu menšiu podporu a tak toho aspoň potešíme. Čo vy na to, priatelia? Videl si nový? Nevidel som ešte nový Matrix Pingvy, nevidel som, mám ho stiahnutý, odhodlávam sa na to, že si to pozriem, ale nejak sa mi do toho moc nechce. Ale dnes byl vidieť pokrok, až na ten posledný rozhovor si to dával fakt dobře, ja si myslím, kámo. To je, vieš ako, oddychol som si cez víkend, pretože mám tu oddychovú pilulku, ktorú teraz momentálne testujem. Dal som si to 2-krát, dal som si raz 2 tabletky, dal som si raz 1, je to celkom fajn, dobre sa potom spí, takže mozog je oddychnutý a môže trošku aj rozmýšľať.
L.A.Noire ti ide o dosť líp než ovar. Tak ten ovar, tie OG veci z toho ovaru mi nie sú úplne blízko. Každopádne, priatelia, hodíme ten nájazd k Šmajdalfovi. Aspoň ho tam pozdravte. Aj keď sa rozhodnete odtiaľ zdrhnúť v momente, ak ten nájazd tam pristane, tak aspoň mu napíš nazdar Šmajdalf, jak sa dneska máš. Dávno sme sa nevedeli. Dúfam, že sa máš fajn. Ja vám ešte ďakujem za to, že ste sa dneska zastavili na tomto streame. Ďakujem za tie resub, za tie nové follows, však to poznáte, chat. Som vám za to všetko veľmi vďačný. Dúfam, že si užijete dnešný deň a dúfam, že sa uvidíme znova zajtra. Ráno od 8. Budeme pokračovať pravdepodobne z L.A.Noire a potom budem musieť vymyslieť, kedy si konečne dáme aj ten Bloodborne. Ak by som sa veľmi cítil, tak ho dám už aj zajtra, ale úprimne sa zatiaľ moc necítim. Takže užite si dnešný deň, vidíme sa znova zajtra, pozdravte Šmajdíka a čus priatelia.